Ahoj, vítam vás u ďalšieho podcastu. Dneska to bude o Realu Madrid. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Práža a Vilko. Ahoj. A dneska je tady s náma i fanoušek Realu Madrid, Maťo. Ahoj. Ahoj. Vilko, o čem si dneska budeme povídat? ako si povedal, bo je to o Reále Madrid. <laughs> no a hmm. konkrétne témy. Prebereme si výkony Realu jednak v Lige, v Lige majstrov. Pozrieme sa aj na trošičku tak aj na ostatných rivalov okom fanúšika Realu Madrid. Ďalej si preberieme nákupy a odchody, respektíve v prípade Realu skôr tie odchody ako nákupy. E, opäť klasika, kto mohol prísť, kto možno mal prísť, kto mohol odísť a neodišiel. Ďalej si pozrieme trošičku na finančnú stránku, keďže vieme, že Real predáva Santiago Bernabeu, celé to stojí hrozne veľké peniaze, tak uvidíme, či aj to nemohlo zohrať nejakú úlohu pri tých nenákupoch niečo o zmene, respektíve o obrode týmu, keďže my sme v našom prvom podcaste, ktorý sme s Maťom robili, rozoberali, že Real to má fakt skvelo rozohrané, ale teraz sa trošičku hmm. zbrzdilo, čiže tomu sa určite budeme venovať. Ďalej tu máme možno nejaké súčasné problémy, možno takú trošičku výhľadku si robíme do budúcnosti, no a ďalej tu máme ešte výkony Azarda, Benzemu, Joviča, Marcela, zmluvu pre Ramosa, Zida, <laughs> jo, takže... Hod, hodinka a pol až dve určite nás dnes čakajú. Uvidíme, ako budeme plodní, ako sa naše názory budú líšiť, respektíve ako budú podobné. Čiže začneme výkonami v lige, akurát nám beží repre-pauza, čiže to nám trošičku bodne. Real zatiaľ v lige 8 zápasov, 5 výhier, 1 remíza, 2 prehry, skore 14-9, 16 bodov, 4 body za Sosiedadom, ktorý má ale o zápas viacej. Zatiaľ Celkom ide dobré Atletico, 7 zápasov, 17 bodov, čiže reálne idú na 20. No a Maťo, začnem tebou. Ako by si zatiaľ zhodnotil výkony Reálu v tejto sezóne Ligy? Ale môžeme privaliť aj Ligu majstrov, kde vieme, kde Reál má zatiaľ jednu výhru, jednu remízu a jednu prehru a má 4 body v Lige majstrov. Čiže zatiaľ proste Reál v tejto sezóne, ako to hodnotíš, ako nejaký celok? Tak zatiaľ v tejto sezóne asi podobne ako v tých predošlých ročníkoch, kedy prichádzajú asi tie zbytočné straty, nie asi, ale určite. To je v Lige majstrov dva zápasy, z ktorých sa počítalo so šiestimi bodmi, prišli prehry, hlavne ten prvý počas so Šachtiarom, tam neviem, čo sa stalo. No a v Lige takisto, hlavne ten Cádiz, úplne zbytočná strata bodov. A čo sa týka Valencie, tak tam ne, nemyslím si, že hrali až tak zle, ale proste zápas, ktorom sa proti vám kopu tri penalty a dáte si ešte jeden vlastný gol, tak k tomu sa aj ťa, ťažko vyjadruje. Ne, to si úplne nemyslím, že bola chyba na strane hráčov Realu. To je proste taký zápas blúbec a väčší zápas blúbec si už neviem predstaviť, ale aj keď si odmyslíme tú Valenciu, tak ten Cádiz, Šachtiara, Borussia, Mönchengladbach to boli zbytočné straty vodov, ktoré mm -hmm. by sa aj nemali Každopádne, ok, poď. A na druhej, na druhej strane samozrejme boli aj dobré výkony. Myslím si, že ten Inter hral veľmi dobre a Real zvládol ten zápas. A takisto aj El Clasico, keď vyhráte El Clasico, tak to hovorí samo za seba, aj keď v tejto sezóne je to trošku také špecifické, keďže aj Barcelona má ten tým a situáciu, akú má, ale stále sa počíta Fúčte, áno, ja El Ja som sledoval, a Real vyhral zaslúžene. Dá sa povedať, že dominantný výkon. ako Nepadli sme z toho úplne na zadok, ale dať trojku Barce stále poteší. Uh, v minulé sezóne Real vyhral titul, ale opäť to bola taká trošičku špecifická situácia. Real získal pomerne dosť bodov, ale nebol taký dominantný výkon nejaký, aby proste Real to tam celé zvalcoval. Dalo by sa povedať trošku tak samozrejme s nacáckou, že skôr ten druhý tým prehral, ako ten prvý vyhral, Myslíš, že čaká niečo podobné aj tento rok La Ligu, že proste tie výkony budú také ako na od oboch tých najväčších ašpirantov na titul? Tento rok určite. Už len vzhľadom na to, ako to vyzerá celá tá situácia okolo koronavírusu, to podľa mňa dosť ovplyvní. Zase. Nechcem hodnotiť Barcelonu, ale Real má ten tým kvázi rovnaký a myslím si, že stále bude tá sezóna sa vyvíjať podobne ako doteraz, že prídu tam tie zaváhania. Ja som to hovoril aj ešte v minulej sezóne, ešte pred koronou mm. sa mi že sme nahrávali podcast, kedy vyhrali El klasiko, ale medzi tým dvakrát prehrali, takže si myslím, že takéto výsledky kľudne môžu byť celú sezónu. A takisto si myslím, že zaváha aj Barcelona, čiže myslím si, že tá, táto sezóna bude určite vyrovnanejšia ako tie predošle, čo sa týka tých týmov z druhého sledu, lebo podľa mňa viac zápasov respektíve viac bodov ukradnú mm. Realu a Barcelone tie okay, myslím si, že dáva týmy. táto herná kríza Barcelony, ktorá je spojená samozrejme aj s finančnými problémami, je spojená aj s mesím, nemusíme ísť nejako hlboko do tej Barcelony ale proste vieme, Barcelona má svoje problémy, je ich hodne veľa Real dá sa povedať, že tiež má svoje problémy dáva práve toto priestor dajme tomu Atletiku Madrid Realu Sociedad, ktorí by teoreticky mohli utočiť na titul Via Real je hodne vysoko zatiaľ Uhum, uhum. Tak prostor to dává určitě. Samozřejmě, je to pro ně mnohem jednodušší situace, mnohem lepší situace, a určitě je to pro ně pozitivnější. Jestli to zvládnou, to už je druhá otázka. No to, ale určitě mají velkou šanci, protože momentální Real ani barsa nejsou ani zdaleka na, na nějakém vrcholu, takže je ta šance nejenom pro Atletico, u kterého mám taky spoustu otazníkov vys prostě Simeoneho styl, kdy, kdy, proti poslednímu týmu jako brání a hraje Ale zatiaľ mě prohráli, mají skoro 17 za. No, zatím, no, ale známe prostě Simeoneho, no, takže já, já právě čekám, že Atletico bude během sezóny taky hrozně ztrácet a právě v těch zápasech, kdy to vůbec nikdo nebude Ty čekat. Ty jsme remizovali s Kádizom, myslím právě... 0-0, alebo s Hueskou. No to, no, to jsou přesně právě tyhle výsledky, kdy, kdy tam prostě hrajou na to, aby dali góla z rohu hmm. proti Kádizu. Ale jako je tam i ten Real Sociedad, Tím bych to extrémně přál. Prakticky komukoli z té top trojky bych to jako hodně přál. A... Ale takhle, jestli někdy má přijít ta sezóna, kdy znova nevyhraje Real nebo Barça, tak si myslím, že to bude letos. Ale já jako reálně nevím, koho bych si typil na vítězství v Lize. Reálně nevím já bych si ne netypl Barsu Real, ale jako asi to Atletico, ale ani o nich nejsem přesvědčený, ale kdybych měl jednoho vybrat, tak asi jako vyberu je, no, ale... A keď máš vybrat z hlediska Barcelona ale ani a Real? Tako... Já keď mám svoj tým, ale jsem počul tvoj. Jako za mě, za mě asi, asi Barsa, jo, ale... A as, asi, jo, protože jako Real zase nedostává góly, no, teďka je otázka na, na co koukáš víc, ale asi jo, asi Barsa skrz, skrz, toho Messiho a skrz to, že ta ofenzíva podle mě je hodně silná, ale problémy jsou tam extrémní v obraně, no, Ale v, tý, hele, v Lize mistrů bych řekl Real a v mm. Lize Barsa. Za mě to je Real, určitě v Lize. V Barcelona vůbec mm. neverím, teda se jim ještě zranil po novom Faty, že oni jsou reálně bez největší ja, ofenzívnej hrozby keď je na tam samozrejme, ok, Realu vypadol Valverde, mm. obrovská strata, veľmi veľká strata, ale za mňa Real, Matej, aké, sú, aké boli možno tvoje očakávania pred sezónou, že čo vlastne od tejto sezóny si očakával, respektíve čo možno očakávaš po prvých 8 zápasoch? Sú to nejaké ambície na titul, alebo na nejaký... Čo vlastne ty čakáš od Realu v tejto sezóne? Za čo budeš akože spokojný? Vlastne myslím si, že tá situácia sa aspoň u mňa nezmenila za tých pár odohratých zápasov. Akože vyhral sa titul, tak samozrejme aj vzhľadom na to, čo všetko sa dialo v Barcelone v lete, tak aj keď samozrejme nechcem zase riešiť Barcelonu, ale musel si to každý fanúšik Realu povedať, že je to taká šanca obhajiť ten titul, že tá Barcelona nebude úplne v pohode. A navyše ten tým, ktorý vyhral titul, ostal kvázi pokopen a navyše ešte bol doplnený od tých troch hráčov, čo sa vrátili z hostovania. Čiže tam si myslím, že tie predsezónne očakávania fanúšikov boli jednoznačné opäť vyhrať ten titul, ale aspoň ja teda som si uvedomoval, že to môže byť opäť podobný príbeh, že prídu tie zaváhania s menšími týmami, o ktorých som hovoril, ale ak to tak zhrňám celkovo, tak ja očakávam, mm. že reál ten titul obhají a súhlasím s tým názorom, že môže to byť sezóna, kedy Real ani Barcelona nevyhrajú titul, aj skrz toho všetkého, čo sa deje, ale na druhej strane nie je tam taký tým, pri ktorom by som si povedal, keď teda neberiem do úvahy Atletico, lebo Atletico beriem asi, že sú možno zhruba na tej úrovni, kde Real a Barcelona momentálne, ale ak myslím ešte taký ďalší tým, okrem týchto troch, tak nie je taký tým, ako napríklad bol Leicester Premier League, že by vyskočil a dokázal by vyhrať titul. Čiže podľa mňa sa to opäť bude rozhodovať medzi týmito troma týmami a to Atletico ja beriem ako rovnoceného supera v tejto sezóne, ale stále si myslím, že ten Real dokáže, dokáže vyhrať ten titul, ten káder je podľa mňa doširoký, aj keď tam sú hráči, ktorí sú často kritizovaní ako Isco a Spol, tak myslím si, že keď dostanú šancu a asi aj budú musieť dostať, tak sa aj chytia a myslím si, že ten titul bude. A čo sa týka Ligy majstrov, tak tam nie, že by som nebol presvedčený, ale nemyslím si, že Real je oproti tým týmom z Anglicka a z iných líg teraz z pozícii, že by bol favoritom na Ligu Majstrov. Čiže v Lige Majstrov si myslím, že môžeme len prekvapiť a, a ako postupíme do skupiny a čo sa týka Ligy, tak tam očakávam titul aj skrz, aj skrz tú situáciu v Barcelone a aj napriek tomu, že beriem Atletiku ako... Veľkóra, to možno tak trošku blbo, ale... Dajme tomu, že by Real vyhral ten titul, respektíve vyhral ho minulého roku, ale reálne, bol to podľa teba taký titul, že, nechcem povedať, že nezaslúžený, pretože bol zaslúžený, keďže reál mal najviac bodov, ale reálne to bol možno jeden z najslabších reálov za, dajme tomu, posledných 8-9 rokov, dajme tomu, ak neradáme ten úvod pod Lopetegim a pod Solarim, tak reálne ten titul, ktorý vyhral, ten reál, ktorý vyhral ten titul, nepatril nejakým úplne že nadúpaným mančaftom a aj tak vyhrali ten titul. Vieš, že Niekde trošku tá úroveň v La Lige, schapem, dajme tomu, schapem. že dole, alebo neprišla taká kríza, pretože od Realu a od Barci čakáš proste stále vysoké umiestnenie v Lige a vysoké umiestnenie v Lige majstrov. Teraz OK, samozrejme, boli prvý a druhý, ale tá predvedená hra, to všetko proste, to nebol ten Real spred, dajme tomu, troch rokov, štyroch. Nebol ani zďaleka. A tu je zase otázka, že či to bolo tým, že išla celkovo tá Liga dole, alebo Real a Barcelona mm. trošku ustúpili z pozícií. A keď sa na to pozrieme z toho ohľadu z celej Európy, tak nám vyjde, že ustúpili z pozícií, keďže v Lige majstrov už neboli takí dominantní ako za posledné roky. Ja si myslím, že to bolo aj ovplyvnené, že to, čo si vravel, že možno to vyznie blbo, ale nebol to taký reál, ako sme mm. boli zvyknutí, si myslím, Celú, celú tú sezónu. Aj keď zase potom reštarte si myslím, že tam skôr rozhodovalo nejaké to väčšie chcenie možno ako Barcelona, lebo naozaj tie výkony neboli úplne jednoznačné. Veľa zápasov bolo o gól, ale zase najväčšie týmy vyhrávajú takto. Vieš, že ten titul sa nevyhráva po výsledkoch 3-0-5-0 v každom jednom zápase, ale zápasy rozhodujú práve stretnutia, kedy vyhráš 1-0 a kedy streješ karedy gól tam sa ukázal možno ten charakter toho týmu a tá vnútorná sila, nielen tá futbalová kvalita, ktorá bez je aj v Real, aj v Barcelone, ale to chcenie a možno ten charakter toho týmu bol niečo väčší a preto Real získal ten titul a myslím si, že to podobne mm. sa môže stať. Povalične sa presunieme na nákupy, respektíve na nenákupy Realu, ale Luky my sme niekedy, myslím, že pri Juventu sa to rozoberali, že nejak sme dúfali, že to Juventus nakoniec nezíska ten titul aby si trošku to vedenie možno fakt uvedomilo, že aké tam majú problém že fakt im to tam horí oni ten titul získali. Myslí hmm. si, že niečo také mohlo byť aj počas tohto roku že proste ten Perez videl, že Barca je v prdeli okej, okay, máme tie svoje problémy, ale bude nám to stačiť aj ten ďalší rok a preto nenakupoval? Alebo myslíš, že to bolo skrz toho, že OK, robíme štadión, je tu kríza, tak preto nenakupujeme. Alebo to fakt bol taký ťah, že vieme, že nám to horí, ale tam to horí ešte viacej, tak riskneme to takto, možno trochu pošetríme peniaze a nakupíme ďalší rok. Za mňa asi kombinace všeho, ale určite na to bude mít veľký vliv kríze momentálne, určite na to bude mít veľký vliv stavení stadionu nebo oprava, a ale zároveň i to, že Barcelona momentálně Real není tlačený do toho, že by musel byť extrémně hmm, to lepší. To by právě Kdyby jsme tady dneska, no, víš, kdyby jsme tady dneska měli Barcelonu pod Guardiolu v Primu, tak v žádném případě Real nejde s takovýmhle týmem do sezóny. Nakoupili by 4 hráče, bez ohledu na nějaký finance a tak dále, nebo takhle. Vyřešili by to finančně tak, aby je mohli nakoupit. Jo, takže určitě je to hodně ovlivněný i tou Barcelonou, to jako určitě ale řekl bych, že je to asi kombinace všeho. Mm -hmm. Takže částečně ti vlastně dávám jako za pravdu. Mm, Okej. Okay. ten štadion? máme tak pár informací, uh, on reálně stál, respektive bude stáť 800 milionů eur. To je akože hrozná raketa a prostě nechcem teraz z Real mm. k Arsenalu, to určitě nie ale vieme, že aký, aký, že aký to malo len ten finančný dopad na ten klub. Samozrejme, Real je niekde úplne inde, to sa nedá porovnať s Arsenalom finančne, kde je Real, kde je Arsenal, ale ten dopad na ten Arsenal tam proste bol veľký. Čiže aj to určite mohlo, mohlo nejako zohrať tú rolu, ale určite to nebolo iba kvôli tomu štádionu, to asi, asi nie. Prídeme k tým nákupom, tak vlastne neprišiel nikto. <laughs> Čiže... Vlastne vrátil sa iba mm. Odegaard, ktorý sa vlastne aj začlenil do týmu. Vrátil sa Kubo, ktorý následne odišiel priamo na hosťovanie do Realu, čiže vlastne v týme nie je. Vrátil sa Regi, ktorý išiel do Tottenhamu, prestup. Vrátil sa Hakimi, ktorý išiel do Interu. Čiže vlastne jedinou posilou Realu sa stal Odegaard, ktorý prišiel do Realu možno v roku 2014, 2015. Nejako takto. Prichádza tam veľmi mladý, čiže dá sa povedať, že Real neinvestoval ani cent. Mati, čakal si až takéto leto, že proste fakt reálny kúpi ani jedného futbalistu, pretože to tu asi nebolo veľmi dlho. No, pri mne sa priznám, že neviem, čo som čakal pred tými pár mesiacmi, ale teraz, keď sa na to spätne pozerám, tak respektive takto. Čakal som, že ostane Hakimi, čakal som, že sa vráti Odegaard, ktorý mal skvelú sezónu, no a to boli vlastne dvaja hráči, ktorých som bral ako plnohodnotné mm. posily, aj keď nič nestáli. A tým pádom, že akými ho vlastne predali, to bolo pre mňa prekvapenie, ale stále si myslím, že to, čo si sa aj pýtal, čo aj Praža hovoril, že tam bola tá kombinácia aj toho štadiona, aj tej situácie, aj toho, že Real vyhral titul a Barcelona je na tom nie tak dobré, ako bola pred pár rokmi. Že ten Real podľa mňa ani nepotreboval nejakú posilu nutne kúpiť, aj tá situácia s tým Bapem si myslím, že bola až príliš nafúknutá, že silou mocou teraz musí ísť do Reálu, keďže to teraz vyzerá tak, že možno jeho cena aj padne skrz toho, že možno neobnoví zmluvu a bude o niečo lacnejší, keďže Páriž ho bude musieť predať, aby aspoň dať čo zarobil. A to teraz len vrajím hypoteticky. Ale myslím, že to spolu súvisí všetky tie veci, koronavírus, štadión, to, že Real vyhral titul a Barcelona nebola na tom až tak. Čiže tým pádom Real ani nemusel kúpať nejakú tú posilu pribudol Odegaard, aj keď ten Hakimi neostal, tak tam ostali dvaja hráči na pravo, aj keď sa teda zranili aj s načom, ale to už je druhá vec. A myslím si, že ten tým nepotreboval také nutné vylepšenie, hlavne v tejto dobe, kedy sa dali ušetriť tie peniaze a navyše ešte mm. aj niečo zarobiť z Luki. tých odchodov. Uvedol by si tomu niekedy, že proste Real pod Perezom reálne nekúpi ani jedného futbalistu? Mm. Jo. <laughs> Hele, ja si pamatuju, pod Podmuríniem, byla sezóna, kdy prišiel, myslím, že to byl, a teďka nechci plácať, ale mám taký pocit, že tam prišiel jenom jeden hráč jednu sezónu Podmuríniem. Sválny rozpráva ja to nájdem. A nejsem si jistý, jestli to náhodou nebyl Coentrao. Mhm. Mm ale teďka si fakt jako nejsem jistý, ale myslím, že jsem měl takovou sezonu. Hele, podí se, kdy Real vyhrál titul, tak to byla ta sezona potom, co vyhráli titul. Ja okay, já už to pozerám celkovo, čiže klidně ještě dokonč, nejakú nějakou myšlenku, jak máš. A to, to jenom si pamatuju, jak to právě, že tak to mi občas něco vyskočí právě z té knížky, víš, že, uh, že, co jsem tam psal a to si pamatuju, že oni, oni snad, nebo to byl Kajechon ten hráč, který ho koupili. Teď, teďka, teďka ty ho fakt nevím, ale mám takový pocit, že víš, že takhle právě vzali jenom jednoho hráče, a bolo to taky pod Perezem a bylo to čistě s tím, že Mourinho byl spokojený s tím kádrem. Uh -huh. A myslím si, že Zidane mohl být spokojený s tímto kádrom, který mal, Potom tom, čo predviedol vlastně v lige a v lige majstrov? No to je zase iná situace podle mě. Tam to nebylo tak, že Zidane by podle mě byl spokojený ale na druhou stranu víme, že Zidan má svoje oblíbence, takže podle mě odchod Hakimiho jde na triko Zidana, protože on bude prosazovat Karvachala a Zidan nerotuje. Nebo tomu se dostaneme, já pozerám na ty nákupy Luky. V době, keď přišel Cointrao 10-11, ne, pardon, Cointrao přišel 11-12, tu sú hráči. 12-13 prišel Modrič a Essien. Pod, a potom, no, potom, zime prišiel, tak, tak to, tak to potom zime tak, prišiel, to, vlastne, tak uh, Diego López na hostovanie. A nebo ne? No, ale každopádně to som myslel. A uh, SN jsem nepočítal, že SN bol po těžkým zraněním, takže bral som jsem toho modriče. 16-17 přišel Morata modrič. za 30 miliónov, ale zase vytěhal sa hej, Marko Ziorente, Jorente, sa, Mariano vytěhal no, se, Ode, Odegaard se vlastně keby, čiže zase tam nejaké nákupy, nákupy boli. Tak, takže vlastne jenom Asensio. <laughs> Tam to treba brať asi aj s tými návratmi zosťovania, lebo mm -hmm. to boli aj za posledné roky. Yeah. Takže niekedy to, aj keď Real kúpi iba jedného hráča, ako boli tieto prípady, tak reálne to mm -hmm. možno nie je on ten jeden hráč. Mm -hmm. Len keď to, to porovnáme. Čiže... Oproti minulému, minulého roku, vlastne minulé leto, investoval Real 352 miliónov. Ale když se podíváš, tak tohle je klasika u Realu. Oni, oni jsou na cykly. Reál to není tak, že by každý přestupují období utráceli 200-300 milionů, ale oni to mají často, že prostě oni nakoupí fakt obrovský, obrovský Fidu, hráče. No, a potom je, je zase tak jako relatívne klid a nekupuje sa, ne, že nikdo, ale kupuje sa mínim hráčom, než ostatní veľkokluby, že oni ne, nenakupujú tak konstantne každý rok veľké hráče. Oni to majú, že majú takový cyklus, že urobia veľký boom a nakupí třeba 2-3 fakt top-top fotbalisty a všichni o nich mluví, ale pak je třeba dva no, roky. Súhlasím, napríklad rok 90, keď Ronaldo, Kaká, Benzema, Šábi Alonso, ešte Raul Albiol, Arbeloa, tiež bolo odvecí no. hráč v tej dobe. A potom rok na to ešte no. prišiel Di Maria, Ezil, Kedira, akože majstri svet, mm -hmm. sveta, no. Je, je kamo, ale Ezila s Kedirem nikto v tú dobu ale neznal. Ale ďalší rok už prosím prosíval ten Coent. A, a Di, Di Maria prišiel z Benfiky, víš co. A, no a práve, a to sú tí to hráči, to je to, o čom ja mluvím, víš, že to tri, tyhle tři, Dimaria, Ezil, kedy to, že teďka jsou to prostě světoznámí fotbalisti jedna věc, ale před jejich přestupama, tak Ezil byl prostě mladý kluk z Brem, uh, Kedira tam tuším přišel ze Stuttgartu a Dimaria z Benfiky. Ale to byli reálně mladí kluci, kteří toho měli trošku odkopáno a víš, nebyli to žádný, žádný superstar. Oni přišli, nechci říct za pár korun, ale nebyli Dobre, ale Keď Dobrá, na tyto cykly, tak OK, vtedy přišel Ronaldo Kaka Benz, a tie prestupy, hmm. okej, okay, kaká môžeme polemizovať či vyšiel, ale vieš, dajme tomu, že teraz začal opäť ten cyklus, cena 19 20, prišiel azard, prišiel Jovič, hmm. prišiel Militao, prišiel Mendy. Kto sa z týchto hráčov presadil? No nikto, nikdo. Mendy. Dobre, Mendy častečne. Povedať, Mandy určite áno. Ale za mňa regionálne lepší, takže. Vieš, že kto, sa, kto sa z toho presadil? No no nikto, vieš, čiže tento cyklus, ako dá sa povedať, zatiaľ nevychádza, podľa mňa už ani nevíde, ale práve preto, či sa, neviem, no. A tam je podľa mňa ten faktor práve Barcelona, faktor mm. stadion, faktor korona. Nevíš moc, co bude, nemôžeš si proste dovoliť kúpiť ba Bapého letos nebo Haalanda. To, to asi ako by bylo. Moc riskantní. Možná, kdyby sa nedělal ten stadion, tak by nejaký takový hm. hráč asi prišiel. Každopádne, zavrtáme teraz na odchody. Tam je to veľmi zaujímavé. Ako sme už povedali, odišel Hakimi za 40, odišiel Regi za 30, Oscar Rodriguez za 13, Javi Sanchez, Kubo na hostovačku. Potom tam máme ďalšie odchody hráčov z z Kasty. Ale, odišiel Chame zadarmo, obrovský plat. Odišiel Bale na hostovanie, obrovský plat dole. Počkej, Chámez za odišiel zadarmo, kámo, ten za, za, da, za nie, 25 darmo. mega. Hm, Nakoniec odišiel zadarmo. Potom vyšla správa tesne po prestupe, že vraj to nebolo za žiadne prachy a že proste s Chámezom rozviazali kontrakt. Okay. Čiže Chámez odišiel zadarmo, odišiel bel, ktorému Spurs platí čas platu, čiže v čistom Real zarobil stovku, ale reálne je to ešte o mnoho, o mnoho viacej, pretože taký chámez mal určite obrovský plat a určite aj Spurc platí dosť veľkú čiastku z platu Bejla. Možno celú asi nie, ale dosť veľkú. Matej, už si vrával, že nečak nechcel si, respektíve nečakal si, že odíde Hakimi. K tomu sa ešte dostaneme, ale nejako, keby si mal ako globálne to prestupové obdobie z hľadiska odchodov zhodnotiť, bolo to OK, čakal si, že odíde ešte niekto, respektíve, že niekto neodíde. Tak myslím si, že tí hráči, čo odišli, tak to sa od nich očakávalo, respektíve sa očakávalo, že odídu. Čiže tie odchody ho neprekvapili samotné. Skôr ma možno prekvapilo, že ten Mariano mm. alebo Jovič neodišli. Lebo neviem, ako to teda bolo, že prečo neodišli, to asi vedia len v reále, ale minimálne jeden z tej dvojice si myslím, že mohol odísť, keďže Zidane to netočí a ten Benzema hra skoro, skoro pravidelne. A po prípade som očakal, že možno Lukas Vázquez odíde, ktorý nehrával. No, teraz vďaka Bohu neodišiel, lebo by nemal kto hrať napravo. Ale to sa tiež akože nečakalo. Ale inak, inak si myslím, že ma nič neprekvapilo. Možno ten jeden útočník a ten mm. Lukas by som A čo povedal. hovoríš na, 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 odchod dvojice lebo... Hakimi Regi? Pretože my sme sa, my keď sme robili spolu prvý mm. podcast, tak tomu sa ešte nejako dostaneme detálne, ale rozprávali sme, že to, no už Real to má pekne naštartované, že majú tam tých mladíkov po tých hostovačkách, že vrátia sa, mu to. Nakoniec to, že odišiel Regi, ja som to nejako akože akceptoval, respektíve vedel som, že mu Zidane nedá šancu, ale to, že odišiel Hakimi je za mňa doteraz akože nepochopiteľné. Ja viem, že on chcel herný priestor, ale, ale aj tak proste vieš, že ako, ako sa na to pozeráš ty ako fanúšik no. že proste reálne možno jeden 105 bekov na svete v tak mladom veku odišiel preč. Tak ten najväčší faktor tam bol teda, poďme sa baviť mm. o Hakim, Hakimim najprv, že ne, nedostal by príležitosť podľa mňa, tým pádom, že tam ostalo Driozola. Zase druhá vec je, že prečo sa Driozola a nie Hakimi. Ale myslím si, že cítil aj ten Hakimi, že potrebuje asi hrávať na nejako tak k tomu dospeli, že potrebuje tým, kde by bol akože top obranca, respektíve obranca, ktorý by dostával stále herný priestor, čo by pri Karvachalovi sa nedalo. Takže asi aj preto sám podľa mňa chcel odísť. Ale zase aj v tom rozlučkovom liste písal, že to nie je navždy. A ja si myslím, že Hakimi sa ešte reále objaví, ak bude pokračovať v týchto dobrých výkonoch. No a na Reguion, ten, tam ak to nemýlim, tak je stále predchutné právo to, na neho. Mhm. Takže to je zase tá klasika Realu Madrid, ako pri Karvachalovi alebo Moratovi predtým. Čiže ja si myslím, že o chvíľku, o pár rokov, možno dva, neviem, koľko tam je, že kedy môže Real využiť to predkupné právo, ale myslím si, že Marcel už nemá pre sebou viac ako dva roky mm. na to úrovni v Reále Madrid. Čiže o tom, to je vlastne podľa mňa kvázi jasné, že sa to stane, že ten on sa vráti do Reálu a bude tam s Mendym a, ale čo sa týka Akimiho, tak v budúcnosti mm. určite sa tiež vráti do Reálu podľa mňa aj keď teda odišiel na trvalý prestup a nie, nemalo by tam byť to predkupné okay, právo. Keby sme to už rozoberali na nejakých streamoch určite, ale tak sme v podcaste o Real Madrid, tak sa to hodí asi ešte raz nejako zosumarizovať. Čo vraviš ty na to, že proste títo dvaja futbalisti odišli? A ešte len tak nadviažem na Matejovú myšlienku. On povedal, že Hakimi chcel herný priestor, že asi by ho nedostával cez Carvajala, OK. Na druhú stranu máš tam na, ľavého, na ľavom bekovi Mendyho s Marcelom, a reálne si tie zápasy delia jedna k jednej. Prečo si to Marcelo s Mendym môže deliť a Hakimi s Karavachalom si to deliť nemohli? Protože za mne na levo by neměl hrát ani Mendy, ani Marcelo, ale měl by tam hrát Regilon, no ako čistou jedničku takový by bylo moje smýšlení, když bych vybíral levého beka jako Realu. Tam se to podle mě dělí, protože ani jeden z nich není ideální. Ani Mendy, ani Marcelo není ideální. Zatímco Carvajal je famozní vpravo. Takže tam máš jasný, jasnou věc, že ty máš pravo top top obránce a vlevo máš uh, kvalitního Mendyho. Ale za mě není, není, to úplně ta top kvalita, do ktorej třeba Regilona řadím. Takže tam ten hlavní problém je, že tak nějak to jako střídáš, protože vlastně ani jeden není ideální, ani jeden nemá vyrovnaný výkony a ne spíš co trápí, nebo trápí, to jako netrápí, ale spíš v čem já vidím problém, tak je odchod Regilona, než Hakimiho. a já ten odchod Hakimiho chápu, Karvachal prostě je mu 28, má před sebou 4 roky, Hakimi se může za, za, za tři, za, tři, čtyři roky vrátit zpátky do Reálu, ale, ale, teďka co by tam dělal tři roky, víš? Za, za, za to naopak Regilon je za mě už teďka nejlepší levej back, který, který momentálně buď je v Reálu, nebo jako byl součástí toho kádru. Prostě je lepší jak Mendy a 100% jak Marcelo, který už to má totálně za sebou a tam jakože určitě... Určitě bych necpal jako Marcela. Jako to, že dostal Marcelo přednost před Regilonem, je totální skandál. Bavíme se o tom, že OK, Hakimi možno chcel šancu skrz to výborné učinkovanie v Dortmunde, uh, akože to dvojročné učinkovanie v Dortmunde bolo fakt vynikajúce. Je, Ešte, no? jenom jedna vec, doplním k Hakimimu, on měl smlouvu do 22, to znamená, kdyby neprodloužil a zústal by tam rok, tak by měl potom smlouvu, rok do konce smlouvy. To je taky dosť podstatný říc, protože on by neprodloužil, pokud by přirozeně nehrál pravidel. Takže ako dá sa povedať, že možno v tomto pohľade uh, dobrý ťah Realu, že ho predali za celkom slušné prachy, dá sa povedať 40 milka. Na druhú stranu, bavili sme sa, že Hakimi chcel istú pozíciu. Myslí si, že Luky, ostanem pri tebe, že Reggie by sa neuspokojil mm. s pozíciou takej, že Mandy Reggie jednak jednej? Vieš, lebo okay, lebo Hakimi by je sa... hráč, ktorý okay, tiež vyrastal v reále, ale možno je o úrovne vyššie, respektíve možno má väčšie meno, zaujímajú sa o neho lepšie mm. kluby, neviem. Proste asi Hakimi tak mediálne yep. aj fanúšikovský je vnímaný ako lepší futbalista tak možno aj preto chcel ísť hrať hmm. za to Reggie podľa mňa by ostal veľmi rád v reále a možno zobral aj tú pozíciu s Mendym pol na pol respektí... určite. a aj tak to vlastne ten Zidane neurobil a opäť tam vlastne už druhýkrát v kariére uprednostnil Marcela pred Reggie uh, pardon, jo, Marcela pred Reggie mm -hmm. mm -hmm. Jo, určite súhlasím Reggie by bol úplne v pohode z pozíciou jednak jedný, pretože by mu asi bolo jasné že během sezóny sa on stane tou jedničkou a to, že upřednostnil u Marcela, to je prostě Zidan. Jako... Je to Zidan, on má svoje oblíbence a s tým nic neuděláme, je potřeba to akceptovať. a to, že s tím nesúhlasím jedna vec, ale je to prostě realita. Zidan je ten typ, ktorý prosazuje, prosazuje prostě ty svoje oblíbence. Stejně jako Sary prostě spal na sílu Iguajina v Chelsea, tak to je tak, když ten hráč pro tebe něco udělá, tak ty mu věříš i v ten moment, kdy už mu to nejde. Problém je, že Marcelu už to nejde dlouho, i Guainovi už to nešlo dlouho. Ale ty je tam dávaš nějaký jako nostalgie a z toho, že těm hráčům věříš. A chceš jim to možná vrátit. Tak já vám dodám, sposobu. že Marcelo už vlastně bol vytlačený pod Lopetegim alebo pod Solarim, už si nie myslí práve Regilonom, vrátil sa, vrátil sa Zidane, yes. začal hrať opäť Marcela, Regi sedel, potom šiel Regi na hostiovanie, teraz mu opäť nedal šancu. Uh, Matej, ako ty pozeráš na Regiho je to pre teba dobrý ťah, že práve v tej dobe, kedy by sme sa reále, reálne, mali baviť o nejakej pomalej obmene kádru a tak, reálne mladý kluk odíde, veľmi šikovný, s výbornými výkonmi, zo sevy je mm. fakt, patril možno najlepším bekom celej ligy, čiže ešte aj v líge bol osvedčený, to nie, že ako Hakimi, že pre niekoho bol, no tak dokej, darí sa mu v nemeckej lige, bude sa mu darí aj španielské, ale Reggie bol dokonca ešte aj ligou preverený a aj tak si ho proste ten Zidane nenechal, a nestrelil toho Marcela preč. Ja si myslím, že sa na to pozeráte z no, trošku zlým strany. konečne zápletka. Lebo... <laughs> nie preto, ale to, že sa Sergi Regulon vráti mm -hmm. do Reálu o 2 roky, alebo neviem, 2-3, 1-2-3 je prakticky jasné, veď na to tam je tá klauzula. A myslím si, že tam je. Na 99%. Ale to, by je, áno, to je vlastne lo, to je klasický Reál ale zase Marcelo je Marcelo, hej, to je ikona Reálu. A ja si neviem predstaviť ľavú stranu bez Marcela, aj keď už si budem musieť, ale za tie posledné roky proste vieme, čo všetko Marcelo odviedol pre Real Madrid a jednoho času bol Určite, najlepší obranca na svete. A proste Real má za sebou nejaké tie zlé rozlúčky, o tom sa nebudeme baviť s ikonami klubov a myslím si, že Zidane bol prvý, kto povedal, že nechce len takto odstreliť v odzovkách Marcela, tým pádom, že región má ešte nejaký ten čas pred sebou, že tam skôr bola otázka, že Mendy alebo Reguion, ktorý doplnia Marcela, tým pádom, že Mendy bol v reále, myslím, že iba rok. Takže tak o Mendy sa si treba baviť, to, že by odišiel, to asi nedávalo zmysel, vyhľadol ja si ho Zidane, mm -hmm. je to francúz, tam išiel skôr ten priamy súboj Marcelo Regi asi. Za Marcela, a mne to príde úplne jednoznačné, rozhodlo vlastne to, čo odviedol za posledné mm. roky tomu klubu. A myslím si, že Marcelo nechcel odísť ešte, ale za ten rok-dva si podľa mňa sám uvedomí, že už proste je potrebné vyčistiť trošku priestor. A predsa len to bude úplne iná situácia, kedy aj ten hráč sám bude cítiť, že chce odísť a nebude to tak, že klub mu povie, tak tu si starý choď heda to bude jedno, čo si pred nás odviedol. A myslím si, že tam rozhodlo to, to, čo som povedal proste, že Marcelo je veľký srdciar, odviedol pre ten klub naozaj veľmi veľa a o tie dva roky, môjho pohľadu sú to dva roky, ho si aj sám uvedomí, že teraz si ešte niekde zahra na nejaký menší tým, možno si pôjde zarobiť a kde a uvoľní to miesto Reguionovi a bude tam Sergi a Ferland mm. bojovať o miesto a Marcelo odíde zo styčenou hlavou. Luky, ja len poviem taký úvodnú vetu, že my sa na to nepozeráme ako fanúšikovia mm. reálu, čiže nám je možno jednoduchšie odsteliť toho Marcela. To je taký môj pohľad na vec. Luky, chcel si nejako doplniť? Mm, mm. Že sa mi líbí ten prístup, ale za mňa už Marcelo ty dva roky, kdy presluhoval, práve dostal že to je za mě ten point, že Marcelo už teďka dostal dostatek právě v momentě, kdy mu Zidane dal zase tu šanci, tak za mě už právě Marcelo dostal ten prostor, kdy zkrátka přesluhoval a byl tam nějakou tu dobu právě za to, co pro Real udělal. To chápu a taky líbí se mi lepší přístup hráčům, ale teďka už dva roky přesluhuje a pokud by měl dostat další dva roky, tak za mě to nemůže být, že čtyři roky dostane za to, že předtím hrál deset let dobře a, za mě momentálne jako i to porovnání uh, Regilon versus Marcelo, tak jako už teďka je výkonnostně podle mě úplně inde a zároveň další veci i plat. Marcelo bude mít brutální plat. Je pravda, že já se na to prostě nedívám z pohledu fanuška. Já se na to dívám prostě z pohledu dejme tomu, kdybych prostě měl dělat ty rozhodnutí, když se to na to dělám z pohledu sportovního ředitele Lomena Trenéra, koho bych chtěl v tom týmu a zároveň jaký by to měl finanční dopad. No a v ten moment, už když bych sa na to koukal částečně z toho fanouškovského pohledu, tak bych dal Marcelovi rok, dva, ale to už podľa mňa to období uplynulo a, a letos v létě podľa mňa bylo už takový, že už letos v létě to za mňa bylo pozdie ho prodat, ale ešte to bolo takové, že OK, dali sme mu ten čas, ale nechávať si ho tam třeba ďalší dva roky je, je pro mňa jakože úplne ako přestřela takýmto spôsobom to, to se tam můžou nechat, víš co, další, i další hráči budou dosluhovat. A to teoreticky za čtyři roky tam bude, Karvachal a třeba dejme tomu, on tam taky nebude moc hrát přece do 35, když už 3 roky na to nebude mít. To, kdyby to dělal takovýmhle způsobem s každým hráčem, tak to je dlouhodobě neudržitelný. Takže jako chápu, že ne ten styl, kdy, kdy se třeba Raul, Naopak odstředníka si asi absolutně jako chápu, protože ten výkonnostně prostě na to neměl. Ale odstřelí třeba raula oK. Tam, tam to bylo trošku jako něco jiného. Ale, ale mo, jako možná z toho fanouškovského pohledu ok. Ale když se koukám z nějakého dlouhodobého, aby ten klub nějak prosperoval, aby to dávalo jak finančně, tak sportovně smysl. Tak, tak s tím jako nemůžu souhlasit. No. Ale to to rozumiem tomuto, ale zase sa nemôžeme baviť o všetkých hráčovej. hej. Zase berieme do úvahy skôr hráča ako z Raul, teraz Marcelo, čiže to sú ako aspoň za mňa nejaké ešte také väčšie legendy, ako tí ďalší skvelí hráči, ktorí hrali. Napríklad Modrič si sám uvedomuje, že už na to možno o rok nebude mať, mm. Tam sa aj riešilo, že či odíde, a myslím si, že on sám to riešil, že či už má odísť alebo ešte nie. Teraz sa povedal, že ostane ešte rok, mm -hmm. po roku sa uvidí. A myslím si, že Modrič bude prvý, ktorý keď bude cítiť, že na to nemá, čo si myslím, že ešte má, tak povie, že ide het, Takže tam sa zase nebavíme o hráčovách ako Modrič, alebo hej, alebo možno ten Karvachal, to uvidíme o pár rokov, ale proste pre mňa sú títo Marcelo, z Raúl, ešte možno také väčšie ikony, väčšie srdci aj toho klubu. Či tam je to o niečo iné možno, ako o takých hráčoch, ktorí to toťali posledné roky, ale nie som možno až tak veľmi spätý s tým klubom. OK, ja fanúškovské ako to k tomu Dúfam, že to fanúšikovia pochopia. No tak určite, myslím si, že keď si fanúšik reálu, tak ty na to trošku pozeráš inak. Každopádne, mne tak napadlo, že bavili sme sa ešte o tej rozlúčke, že či by práve ten minulý rok nebol taký, že fajn, že vyhrala sa Liga pred Barcelonou, OK, možno viem sa podpísať Juventusu, ktorý proste hľada toho ľavého obráncu, respektíve ľavého wingbacka, mám tam Ronalda, tak si poviem, OK, idem veď. Mám tu, no akože je tu mladá Regi, hral výborne v sevi, osvedčil sa, tak idem. Takže za mňa by to nebola až taká zlá rozlučka, OK, bolo by to vlastne pred prázdnym Santiago Bernabéu, ale tak to je skrz situácie. Hej, teraz čakať na nejaké plné Bernabéu proste sa nedá. No to. Ani Ronaldo nemal rozlučku s, s fanúšikmi a proste je ešte väčšia postava ako, ako Marcelo. Možno trikrát väčšia postava. Čiže myslím si, že tá rozlučka by bola celkom fajn ešte aj toho minulého roku a Marcelo, ja viem, že ho fanúšikové Realu majú akože veľmi radi. Proste to proste úžasná postava, úžasný futbalista, ale či sa z toho futbalového prost, akože, pohľadu dáva za mňa zmysel väčší ponechať si, či už aj toho Hakimiho na tú, na tú ľavú stranu aspoň rok, alebo toho Regio určite väčší ako fakt ten, ten zmysel. A nehovoriac o tom, že častokrát sa rieši, že ú, tak nemôžeme si nechať odísť, ja neviem toho, teraz mi nenapadne nejaký taký dobrý príklad, ale vie, keď tá situácia, kedy fakt v týme nemáš žiadneho lídra a tvoj jediný líder je ten starý hráč, ktorý na to už možno až tak nemá, ale nechá si ho tam pre ten efekt mm. v kabíne a pretože fakt teraz tu nikoho nemáme, čo by tú kabínu možno nejako podržal, kto by to nejako nahecoval, kto by to vedel potiahnuť. Ale ne. zas zase to nie je prípad Realu Madrid. Oni tam majú stále, stále Ramosa. Proste ten nahradí v kabíne podľa mňa, všetkých. A bola by to oveľa väčšia strata Ramos ako Marcelo že kľudne ten jeden člen tej úspešnej generácie by kľudne mohol ísť a že až taká strata v tej kabine by to byť nemusela. Sice ako ja neviem, aké majú vzťahy v kabine hráči Realu Madrid, že kto s kým bije väčšiu partu a kto nie, ale keď sa pozrie na ten Real Madrid ako celok, tak Ramos proste nejako úplne že vyčneva vysoko a potom sú práve tí zvyšní hráči, čiže aj keby ten jeden líder odišiel z toho týmu, tak ten klub je stále ešte pohromade a stále tam nájdeme aj mladú krv, ale aj tých vodcov, že neboli by to úplne proste teraz, že ideme stávať proste juniorku, hej, že teraz nemáme tu hráča, ktorý vyhrá Ligu, ktorý vyhrá Ligu majstrov, nič by sa podľa mňa až tak zásadne v tom reále nezmenilo ani odchodom Marcela. Čiže z môjho pohľadu tiež proste... No, ja si myslím, že obidva mm. názory, čo sme tu mitrali, Mitra sú správne, ale, ale vyhral vlastne nemožno mm. Určite, to áno. srdce. Marcelove, že je, že, je vlastne ikona toho klubu mm. a ešte sa ho nechceli vzdať. Ale akože jasné, ja úplne mm. chápem a súhlasím s tým, čo ste vypovedali. Mm. Dáva to rovnakú logiku. Sváme nám môžete aj vy napísať poslucháči, že či by ste radšej nechali Regiho, alebo práve Marcela, či už z fanúšikovskej stránky, či už ste alebo neste realu, reálu. Uh, je, to, aj to vlastne na vás. <laughs> Neviem, určite nás počúvajú aj nefanúšikovia reálu, čiže aj vy nám môžete napísať. Uh, každopádne, máme tu odchody toho Hakimiho, Regiho, uh, ďalej sa týmto hráčom ako Kubo nechcem venovať, to sú proste talentovaní futbalisti, ktorí možno budeme ich riešiť až po sezóne, podľa toho, aké budú mať hostovanie. Kubo je veľmi zaujímavý futbalista, myslím, a už tej Majorke ukázal veľmi, veľmi akože šikovné veci. Odišiel Majoral, o ktorom sa vlastne rozprávalo, že on má byť útočník číslo 2 a má ísť preč to sa nestalo, išiel práve preč Majoral, odišiel Zidan, ale potom je tu dvojica, eš, eš, okay, ešte sa vrátim k tomu, z tých mladíkov ešte odišiel Diaz a rainier. E, to sú opäť hráči, ktorých budeme môcť možno lepšie súť práve po tom hostovaní. Diaz sme videli asi v dvoch zápasoch AC a bol brutálne, brutálne dobrý. Úplne klobuk dole, až som nečakal, že je tak dobrý, ale tie výkony boli parádne. No a teraz odchody. Odišiel chames, odišiel Bale. Luky, si na je teraz ty. Ako sa pozeráš na ich odchody a na to, že OK, chames šiel zadarmo, zbavili sme sa platu, odišiel Bale na hostovačku, zbavili sme sa časti platu. Je to dobré, že odišli títo no. hráči, respektíve Určite, mali už skôr, ponechal by si si niekoho, mohol, možno by si ich snažil sa ich mm. predať a nepustiť zdarma. Mm. Bavíme sa o dvojci Chames, Chames, Chames Bale. nechceme Tých maníkov nechcem jako riešiť. Určite u obou dvou naprosto pozitivní u Bale nikdo nečekal, že by vůbec nejakým způsobem mohl odejít a bylo jasný, že nemá absolutně žádný zájem hrát za klub a ani Zidan ho nechtěl. Chames na to, to je tak jeden z těch hráčů, který na to podle mě už jako pár let nemaj, nebo nemají, nebo minimálně v tom reálu. Teďka v Anglii jako o něco, o něco jako po, porozkvetl, <laughs> nebo jeho výkony porozkvetly. Okay, velmi spojenie. <laughs> Ale, ale uvidím, jak mu to vydrží. Já zase nechci já sa tady po osmi zápasech podstatný, jak mu to vydrží celý rok a jak na tom bude na konci sezóny i s fyzickými silama a tak dále. Ale každopádně ze strany je reálu určitě pozitivní. Bavili jsme se o tom Chamesovi, že ja som četl, že šel za 20 mega, vy ste mi říkali, že šel zadarmo. Každopádně i zadarmo, jako za 20 je to úplný úlet a to jako by byl úplně Everton style, co se týče nákupu, ale zadarmo je to podle mě pochopitelný z obou dvou stran. Je to pochopitelný, že zadarmo ho Everton chtěl a je to pochopitelný, že Real se chtěl zbavit jeho platu, který je prostě velký a Chámez momentálnímu Realu nemá co přinést. Takže za mě, za mě úplně v pohode v pohodě odchody a ťažko to šlo ako nejak vyriešiť líp spíš všech odchodu jenom nielo byť víc to je okay, to, to problém, si kľudne nechá ale... ešte myšlienku v hlave že kto hmm. by mal odísť tomu sa dostaneme po tom čo povie máte svoj názor na odchody Chamesa a Bejla, aj keď tam asi vlastne neočekávame nejakú nejakú nezhodu nie hmm. hmm. <laughs> <Okay>. neočakávame <laughs> čiže si spokojný s tým že vlastne títo dvaja futbalisti odišli hmm. A hej, hej, aby, aby, som to teda rozvinul, tak čo sa týka Bela, tak pokojne aj rok, dva skoro už mohol odísť, lenže tam vieme, že ho nemal kto kúpiť, respektíve za také peniaze ani nikto nechcel riadne, hlavne ten plat. A čo sa týka Chamesa, tak Chames vrátil sa z Bayernu, zabehoval svoju šancu, nevyšlo to úplne. Súhlasím, vlastne správne, že už to nebol taký Chames, ako keď do Real prichádzal a ten odchod je úplne pochopiteľný, čiže tam si tiež myslím, že niečo riešiť a no a potom som zvedal vlastne, čo povieš o tom. Mm, to sa teraz vrátim, ja len tak dodám svoj názor, že samozrejme Chámez Bale proste na Real už nemali. Som extrémne rád, že sa Gerrit vrátil práve do spúr, že ho uvidíme opäť v anglickej lige. Na to sa teším a je to jeden z dôvodov, prečo Jednak fandím Spurs z tejto sezóne a jednak sa na nich pozerám, pretože mm. Ja som Bale'a v anglickej lige miloval a strašne som si prijal ako fanúšik United, aby išiel práve do United a že by bol našim takým ďalším veľským krídelníkom hviezdným, nestalo sa. Takže sa... Ďalšou <laughs> tak chyba. nie ďalším Danielom Jamesom, ale ďalším Gixom. <laughs> to je <laughs> dosť podstatný rozdiel. A to som chcel samozrejme ešte v, v uh, roku 2013-2014, jo? Nechcel som Bela samozrejme teraz, aj keď možno na hostovačku by som ho aj tak riskol. Ale len dodám, že vlastne asi som asi ako, dá sa povedať, že pomerne veľký obdivovateľ Realu Madrid, tak som rád, že, že cháme s Bélom odišli. Čo sa týka tých mladíkov, ešte raz to chcem nejako zdôrazniť, že pri Lenierovi sa ešte zastavíme a zvyšok asi je fajn, že odišli na hostovačku zbierať skúsenosti, či už Kubo, či Diaz, je to asi fajn riešenie. No Luky, a teraz poď, čím už vlastne rovno nadviažeme na ďalšiu tému. Kto teda mohol odísť, respektíve koho si čakal, že odíde a neodišiel? Jako ne, koho som čekal, neřeknu koho bych čekal, pretože som jako nikomu moc nečekal, ale spíš jak bych to udial ja. Jo. A, a ja bych právě práve po tej sezóne a po tých všech problémech udělal jako obrovskou v okay, takže meníš a... i te, teraz ideme na pohľad, že čo by si urobil ty? Niečo si očakával. No jasne. Okay. Ne, ja nič neočakávam, to aj si každý dělá, čo chce. <laughs> Dobre. Ale o, o, o z mýho pohledu, tak odchody Dias, Jovič... Tak Dias išiel na hostovanie, Uh, je furt psaný ako hráč Realu. Brahim Diaz? Aha, ty, ale, ty uh, si Mariana, Mariana okay, Diaz. sorry. Mariana. Uh, ešte <laughs> no, no to Diaz, tak... aby sme sa ah, no, okay, okay, <laughs> Mariano Diaz a Luka Lukajovič. Buď Jovič. konkrétny, <laughs> lebo to. okay, okay. takže Mariano Diaz, uh, Jovič, Vasquez. Asi i ten Asensio, Isco, wow. A to je, to je všechno. Ty to, to to a zůstal by ti v útoku by ti zůstal Benzema, Rodrigo viny Hazard. To máš vlevo, Hazard Viny, Točenka, vpravo Rodrigo plus posila. A v útoku Benzema plus posila. To by bol by môj ideálny scénář, pretože tam hráči jako Dias Jovič, Vázquez, Asensio a Nízko prostě nemá žiadny potenciál, že by měli hrať Čiže ako v by si to vyslovne tým štýlom, že tí hráči by sa snažili to predať a za tie peniaze, keď mm -hmm. sa bavíme, že Real nikoho nekúpil, tak možno tam bol fakt ten finančný problém, ťažko povedať, ale snažil mm -hmm. by si sa financie mm -hmm. proste reinvestovať a dokúpiť. No jasne, jasne, jednoznačne. Určite, určite. Proste nakúpiť tam hráče, ktorí dokážu udělat rozdíl. No. Takže takhle bych to jako řešil ja, vzhledem k tomu, že ta ofenzíva je úplne tragická už druhý rok v řade. Proste po odchodu Ronalda tam kromne Benzimy jako není nikto schopný. Mm -hmm. A dobře, Viny môže hrať dobře, ale v finální fáze. Jo, to... Takhle zase, jemu 20 v pohodě, jako určitě bych ho neprodával, to v žádném případě ani Rodriga, ani bych ho neposílal na hostování, ale mít je tam jako, jako tyhle dva, plus otázka Hazard, to je furt hrač, který mu sice asi bych ho měl taky odepsat, ale já prostě jemu ještě dávám tuhle jednu sezónu, jako poslední. No, to by bylo akože blbého odpísať po, ještě... po, jednej sezóne, jedné sezóně, zvlášť keď si ho kúpil za vyše 100 milionů. No jasný, a Hazardovi prostě věřím, on v premiéry byl boží a a jo, ale prostě Jovič tomu se povedla jedna sezóna, jinak ve finále prostě nic jako neukázal. Dias, ten ani nevím, Vazquez prostě to je většiný náhradník, který jako ani nikdy nehrál základu, Asensio čtyřikrát vystřelil z dálky a udělal mu to kariéru. Je tak, jsem rád, že můj a názor. Isk a Isko byl naposledy top ešte ještě potančilo tým. Mm. Jo, a v momente, kdy tyto hráče, tak tam nemáš, jakože, třeba ty hráče, jakože třeba Modrič, tak líbí se mi jako varianta Modrič na poslední 20-30 minut. Určitě ano. Jo, potom a máš všechny posty, máš zdvojený, plus samozřejmě bych prodal i toho Marcela, ale to už jsme zmiňovali a zůstal by regi, uh, Regilon. A takže asi takhle, ale primárně by mi šlo o tu česku v té ofenzíve, protože tam je to úplně zoufalý, a to vidíš, když se díváš sa na zápas reálu, ja. tak to je nulová kreativita tam není nic proste takže, takže proto takováhle číska to je podľa mňa nutný, ono když se to nestalo letos tak je extrémne naprosto nutný, aby sa to stalo příští rok. Mm -hmm. K tomu sa taky zastaneme, uh, máte možno nejaká reakcia, ty ako fanúšik na tie odchody, ktoré podľa práža, respektíve možno aj ten pohľad na to, že mm -hmm. ako by si to urobil ty? No, keď si to začal Lukaš hovoriť tak mi to prišlo ako keď ja som pred pár rokmi začal hrať a predal som všetkých hráčov, ktorých som nechcel uh -huh. a, a potom som zistil, že nemám za čo kúpiť tých, ktorých som chcel, lebo sú veľmi drahí. Uh -huh. A takisto si myslím, že by to dopadlo aj teraz, že by si tých hráčov predal, nebo že by sa ti takto zranil jeden, dvaja, ako sa to teraz reálne stalo na pravej strane, ale myslím si, že by tie peniaze, ktoré by dostali za tých hráčov, dokázali zaplatiť dosť kvalitných posil. Myslím si, že by veľa tých náhrad muselo prísť, ak by si sa chcel zmestiť do toho rozpočtu, by mm -hmm. muselo prísť zhruba v rovnakej kvalite a tým pádom je zbytočné aj predávať hráča, keď kúpiš rovnakého dobrého v úvodzovkách. Čiže ja si myslím, že ako... Jasne, ja chápem tomu nápadu a aj súhlasím s tým, že po odchode Ronalda je tá ofenzíva o dosť biednejšia ako bola. Hazard minulý rok mal byť veľká posila, bol zranený skoro celý čas, nehral vôbec dobre. S tým súhlasím, ale nemyslím si, že takýto razantný prístup a radikálny prístup, ako ja nemám nič proti radikálnym prístupom v mnohých oblastiach, ale nemyslím si, že by v tomto prípade bol úspešný. Skôr z toho, že ne, aj z tej finančnej situácie, že Real by nedokázal nahradiť tých hráčov dostatočne kvalitne vzhľadom na tie financie, lebo teraz už proste tie týmy si zapýtajú strašne veľké peniaze za priemerných hráčov hmm. a videli sme veľa priemerných prestupov a Real by fakt potreboval top hráča aj, a tých zase nie je taková na svete. Bape ho si reálne asi nemohol dovoliť, reál tento rok a nenapadá potom hráč, ktorý by bol v pomere cena výkon, ktorý by bol lepší ako Asensio, ktorý by bol lepší ako Isco, no možno ako isko, hej, ale proste Asen ja si ho teraz hráva v základe, tak berme to tak, alebo ktorý by bol lepší ako Vinicius alebo Rodrigo, ktorí sú stále mladí a do budúcnosti veľmi perspektívni a videli sme, že aj teraz dokážu už potiahnuť ten tým. Isko sa, či isko, Vinicius sa už trošku zlepšil, odkedy som ho kritizoval, že nevie strieľať, mm. ale Myslím si, že tento radikálny prístup by vôbec, vôbec reálne vyšiel, a možno by to bolo ešte horšie. Potom by sme tu riešili, že Real kúpil náhradu za Asensia za 60 miliónov, alebo 80, neviem koho, hej, teraz hmm. poviem len príklad, že koľko asi, a povedali by sme, že tie 80 miliónov bolo vyhodených do vzduchu a tak to je tam Asensio, ktorý prišiel za neviem koľko, za, dro, za nejaké drobné, hej, no, takže za drobné a hrá proste nejaký ten svoj štandard, bol dlho zranený, na to ako dlho bol zranený, tak, tak si myslím, že ešte trošku času bude potrebovať, ale ja sem si a beriem ako hráča, ktorý môže hrať v reále pár rokov a, a som sa, nie že zamotal, ale vlastne by som sa opakoval s tou myšlienkou, že ten takýto radikálny prístup by sa reálu vôbec nevyplatil tento rok hmm. mňa. Skôr by som to skôr, akože súhlasím, že treba zmeniť niečo, ale skôr nejako postupnejšie aj vzhľadom na súčasnú situáciu a, na to, Ruchy, čo Luki, si a ty si povedal vlastne, hm. ich toto skočím trošičku, ty si povedal vlastne ten prístup, že zbavíš sa veľa hráčov a veľa hráčov nahradíš. Možno, možno... Ne. Ne, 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 ja bych sa zbavil hodne hráčov, ja som řekl asi, že sa zbavím 5 nebo 6 hráčov a koupil bych jenom 2. Ale to je ten rozdíl, že sa zbavíš nejakých 5-6 hráčov, ktorí uh, uh, za mňa dlouho, Si povedal dlouho, dlouho nejakú delší dobu ukazujú. No? Jenom pravý křídlo útočníka. Okay, to, to je tá je ta myšlienka, ktorú som ti chcel akože predostrieť, že prostě zbaví sa dáme tomu iska za veľké prachy, zbaví sa dáme tomu Baila, veľkého platu, chamesa veľkého platu. Zbaví sa, ešte možno toho Asencia a kúpiš jedného hráča. No jasně. No to, bol byl ten point toho celého, jako, že ty se zbavíš obrovských platů, protože Isko, brutální plat, Chames měl brutální plat, Bel měl brutální plat, Jovič bude mít, nebo má brutální plat, dobrý, ten Mariano Díaz, to je jedno, jestli tam je, nebo ne, ten stejně dostává pár korun, ale, ale i ty ostatní hráči, já jsem si o tom taky úplně nebude hrát za drobný, a to je to, že ty se zbavíš obrovského břemene v podobě platu, což u těchto hráčuje je, a potom to investuješ do, do právy, do té kvality, protože ja nejsem úplně fanoušek radikálních přístupů, to, to máme jakože společný, že ja nejsem úplně fanoušek toho, že hele, pojďme vyhodit šest hráčů a pojďme prostě nakopit dalších osm. Že tohle úplně není, není můj styl. Do momentu, kdy vidím, že to vůbec nefunguje a ani není potenciál na zlepšení. Ja vidím potenciál ve Vinným, vidím potenciál v Rodrigovi, ale nemůže být na ktorý mu je 19 tlak celý ofenzívy reálu. Reálně teďka, když čekám, kdo něco vy, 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 si, uh, udělá v reálu nějaký rozdíl, tak je to prostě Viny rok, který minulý rok doděl střední. A to už no. druhý rok robí. Ten co? No, jasně. Ten sotvar co, ten, co, ten, co udělal maturitu a má tady táhnout reál. Víš co. A... To, to, je, to, je, za mě jeden, jeden z těch pointů. To, že nevyšel Hazard, to za to nikdy nemůžeš kritizovat ten klub. Prostě Hazard byl top hráč, to, že nevyšel, není za mě chyba vedení. Prostě se to nepovedlo, ale nemůžeš za to kritizovat, protože absolutně každý s tím přestupem musel souhlasit. Hazard byl bůh v Chelsea a, a podle, podle mě drtivý většiny lidí. To byl skvělý přestup, na, nakonec se to teda nepovedlo, ale není to přestup, který se dá kritizovat. Ale, ale právě tyhle hráči, že Isko, kam, co, co, jakože, víš, že, co chceš dělat s Iskem, když on ani nehen, jeho pozice ideální ani neexistuje v reálu. Jakože oni hrajou na křídla a on je desítka. Takže on vlastně ani nemá kde hrát. Se je úplně zbytečný hráč, který, já nevím, jak je na tom platovi, ale já bych se ani nedivil, kdyby byl v top 5, v top 6 nejlíp placených hráčích Isko. Že jako, on bude mít totálně přestřelený plat, protože jednu chvíli byl pozerám. fakt klíčovej. Mm. Ja len, Luky, som trochu a... tak protask, lebo určite by to aj ľudia písali v komentároch, že mm. ty si vlastne predal veľké množstvo hráčov, ale si kúpil. Ako by vyzrela tvoja šírka kádru? Mm. všetky pozície máš dvojený. Vždycky myslím myslíš, na to, aby všetké pozície máš dvojený. Keď sa pozrieš na to, že proste jednak je teraz ten program nabitý, ja som to už vlastne v rozkecánom, ktoré sme natáčali teraz, mm. že Real čaká 10 zápasov za 32 dní, že je to dostatočne akože yep veľká šírka kádru, že proste zbaviť toľkých hráčov, ešte potom berme v úvahu, ok, možno v nejakom ideálnom prípade, že Azar sa nezraní, ale proste niekto sa, niekto sa nezraní no, a reálne ísť s piatimi hráčmi na tri posty do ofenzívy môže byť dosť riskantné. Yes, hele, souhlasím, ale v ten moment bych tam určite držel Iska nebo Vaskeze nebo Diaze, ale tu, tu šanci mohol dostať Reiniera. Uh -huh a ty tam prostě dáš radši mladýho hráčů, kterýho máš potenciál, že do budoucna sa niekam dostane, než co tady chceš vymýšlet. Dobře, Vaske se teďka hodí, protože se zranili dva beci, ale kdo čekal, že se zraní dva beci? Jo, to, to prostě nemůžeš fungovat tak, že budeš mít každou pozici, na každou pozici čtyři hráče, to nejde, to je neutáhnutelný. A za mě mnohem väčší smysl by dávalo, kdyby teda zůstal ten, ten Rainier, i když taky otázka, já nevím moc, jaká je jeho ideální pozice, Desetka. asi taky desítka, nevím, jestli dokáže zahrát na křídle, Jo? Takže zase z toho pohledu, že zase pro ní není jako pozice vlastně vůbec v tom týmu. Jo? Ale dobře, tak mohl, mohl dostávat ty příležitosti případně Kubo, mm. jo? který by the way ve VR reálu v Lize vůbec nehraje. Odehrál 180 minut v Lize. Mm. Začal, ja. za, mm. za, 10 kol. No jasně, já, já jsem, koukal, výš předtím právě na jeho staty. Nemá tam gol ani asistenci v Lize a radši dá tu šanci mladým hráčům, než tady 6 let v řadě, nebo dobře, 6 let přeháním, ale prostě 3 roky v řadě dávat hráčům, kteří jsou evidentně úplně vyhořelí. A, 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 vidí, že minulý rok nebyl problém Reálu defenzíva, ale to, že jsou totálně bezubí v čemkoliv, cokoliv jako vytvořit. Veď i Benzema je tam chudák, on Benzema jako je skvělej, ale i kdyby tam měl vedle sebe aspoň někoho, na koho on se může spolehnout, ale on tam nikdo ani pořádně nic hmm. nevytvoří. Víš, a toto to je celá tíha ofenzívy reálu je na Vinym. To je prostě na tom borcovi je extrémní, extrémní tíha. Nebýt jeho, tak reál je ještě o, o dva levly horší. Nebýt viny ho. Víš, by se třeba kámo, jestli představit, že by se zranil viny. Že by, že by hmm. prostě nehrál. No, on, je, on je podle mě totálně rozdílový a to je ještě no, tam pozerať na platy z minulej sezóny a Isko byl desiatý s tým, že byl před ním i Chámez, i Bell, čiže aktuálně by mal být 8. Hmm. najlepšie plateným futbalistom a podľa tejto stránky aspoň a mal by mať 11 miliónov Libier ročne. S tým, že vlastne je to na úrovni Kurtoasa no. a podobne plat mal Chames, Benzema má 14, Kroos 17, Marcelo 17, Modrič 20, Ramos 24, no A to 27, je Marcelo, 27. další o čom sa seba bavil, kámo. Viem si, že Marcelo má proste 17. To je extrémny úlet, kámo. To je... Úplná šílenosť, akože 17. Tak je to šílenosť to... na aktuálnu formu, ale keď ten kontrakt No jasne, ja vím, ja vím, no, ja to chápu. ...že by sme boli taky trochu korektní. Ale... Ne, ja vím, ale, ale momentálne mm. ja to chápu. Ja nekritizujem to, že ten kontrakt mm. mu dali. Ja kritizujem to, že se ho nesnažili zbaviť s takýmto obrovským kontraktem, kdy extrémne zatěžuje kasu klubu a nemá na to ani mm. výkonnosť. A to, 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 to je ďalší, kámo. Vem si, že by si vzal plat Marcela plat Chamese, plat Baila, plat Iska, plat, nevím, jak je na tom Asensio, plat Asencio, Joviče. To máš 6 má hráčů. z minulého roka, čili to je tabulka, tak 7 milionů. No. A, a Jovič? Mm, 8 milionů. Tam možno ještě nebyl. No. A vem si, kolik dohromady by ti dol šest hráčů plat, protože Lukas s Diazem budou mi podle mě Lukas 20. má skoro 8. Takže, no. Ty píče, jak může mít kurva Lukas 8. A Diaz Lukas má o 8, 300 tisíc menej. Mariano. Podľa tejto tabulky má fakt Mariano 7,5 skoro a, no to a Vázku tomu. No kam a vem si kolik peniezy by si získal tak prodajem tihle osmi hráčov ze ktorých Dias letos bude hrát dvakrát a to ešte jednou bude v poháru proti týmu ze tretí ligy. Hmm. Jovič ten možná vůbec si nejakú šancu. Tak dostali v úvodne sezóny všetko. to treba povedať, nechytil sa jej. No. No, a to by si získal extrémně. A najednou už by si zjistil, že máš budget nejenom za finance z prodeje těch hráčů, ale extrémní finance za, z těch platů. Já samozřejmě chápu, že je složitý ty hráče prodat, protože kdo bude chtít Iska s takým platem. Kdo bude chtít Marcela s takým platem. Jenom totální sebevrach. To nikdo chtít toho nebude. prostě. Ten hráč nemá výkonnost ani na poloviční plat. Jo, takže tak myslím, že nejaké tým, týmy by sa Takže... určite našli, ktoré by privítali, dajme to no, čistú ešte. desiatku, môžeme sa baviť o Arsenále, ktorý potreboval desiatku, môžeme sa baviť o Juventuse, kde mm. chce dať 3, 4, 1, 2, tam by trdské Marcelo mohli ísť na toho ľavého beka. Čiže myslím si, že nejaký tým by sa našiel. Otázka, čo Zidane, čo tí hráči a aká by bola reálna mm. ponuka jednak toho kontraktu a jednak tej prestupovej čiastky. Čiže je to ako, že yes. musel by vedľa veci samozrejme klapnúť. Yes. Ale jenom ešte na, na záver dodám, že ja vôbec nejsem fanouškem tohohle, Toho, že by najednou mělo v jednom přestupným období odejít 6 hráčov, nebo 8, kolik. To vôbec práve. Ja som naopak velice často proti tomu. Ale do momentu, dokud nevidíš, že je tam obrovský problém a spoustu hráčov dlouhodobé přesluhuje. Ja nie som toho, že niekomu sa nepovede jedna sezóna a už mm. sa prodává. Jo, to, je, to je něco jiného. Případ Jovič je specifický v tom, že on na jedna sezona se mu povedla a najednou šel za 60 do Realu. Ja To já, já už jsem na, na, tohle už jsem nadával předtím, než tam přišel, že tyhle jednosezónní hvězdy máme s tím zkušenosti, známe to. My mm. styl. Jo, takže samozřejmě může se prosadit, stejně jako Haaland byl půl sezónní hvězda a najednou jasný superstar. Okay, no vy taky říkal, že byl jednosezónní hvězda a teďka už tam válí 6 let nebo jak dlouho. Takže nemusí to byť samozrejme vždycky, ale nejsem proste fanúškem toho, že nakúpíš hráče, ktorý to nedokázal potvrdiť ani víc jednu sezónu. Rozumiem. A zvlášť takýto prachy. Pohľadu Ešte máte niečo, čo by si chcel dokúpiť možno k tým nákupom. Ja vám taky dodám svoju myšlienku, že za mňa by možno stačil úplne aj jeden hráč nakrídlo aspoň v tejto sezóne, už keď sa bavíme možno o tom, že proste rá nemal peniaze chcel ušetriť, tak už len keby možno jeden hráč do tej ofenzívy prišiel na tú pravú stranu a či by už odišiel Asensio, alebo ja toho Iska by som sa snažil prioritne zbaviť, tak už by to bolo akože brutálny, brutálny upgrade, pretože ako povedal Luky, Zidane by musel opäť prejsť na diamantové rozostavenie, aby mohol hrať Isko na svojej pozícii. To sa momentálne už nechystá, keďže Jovic sa neosvedčil v útoku a proste máš tam reálne vinyho, máš tam tých krídelníkov, ktorí asi šancu budú dostávať, čiže šanca, že Real prejde opäť na opäť na Diamant je podľa mňa už teraz nulová, keďže Jovica nechytil, reálne potrebuješ góly a keď už tam nie je ani ten Jovič gólový a aj tak tam hraje ten Benzema, ktorý môže hrať aj s krídlami, tak dáš tam asi radšej tie krídla, ale to budeme ešte rozoberať. Čiže ako ty, že ani ten jeden hráč radšej nie je možno na úkor práve toho Iska alebo Asencia, ktorý by to oživil? Ja si myslím, že ten timing nebol. Mm -hmm. Ako ja súhlasím s prážom a tie platy, hej, teraz keď to som videl dokopy, tak tiež si vravím, že to je dosť veľká suma. Ale e, myslím si, že Isko sa dostal do tej pozície, ktorej bol Chámez súhlasím. v poslednej sezóne a v lete to môže dopadnúť rovnako ako s Chamesom. Takže ja si nemyslím, že ho držia už na silu. Myslím si, že je v podobnej pozícii ako Chamez, že ešte mu dali šancu a pokojne hej, môže odísť. A za to by bolo asi rád veľa ľudí, veľa mm. fanúšikov Reálu. Mm, takže uvidím, ale ako vrajím, nechcel, nechcel, som tie radikálne riešenia, nechcel by som teda, lebo to si myslím, že teraz to vôbec neprospeje. A hlavne, hlavne si neviem nejako teraz aj vybaviť, že že aký hráč, že kto preste by mal prísť, aby to tam by nahradil tam tým mm, ráčom. Ja nejaké konkrétne meno, aby sme boli možno konkrétni, práve krídlo? Mm, áno, niečo také, ktorý by fakt bol top trieda a ktorý reálne mm. môže prísť, hej, lebo zase, neviem, či Mane, hej, o tom mm -hmm. sa hovorilo napríklad, ale neviem, nemyslím si, že teraz je situácia, kedy by prišiel ako tak, pozerám po top kluboch, hej, Mane, možno City hráva Bernardo Silva na krídle a takíto hráči, ktorí nie sú proste pre mňa teraz, aby mm. reálne prišli do týmu. Čiže preto som aj vravil, že možno by ich nebolo kým nahradiť, kým kvalitnejším nahradiť. Mm, dá, ako, rozumiem preto, úplne. Preto asi... Luky, pozal si nejaké mena? Lebo, to... Ale ako teďka som to až otevřel, víš, takže, takže úplne... Asi to to, že je pravda, že, že těch pravých krydelníků po nie... světě nie je kvalitných. Hmm. Tak ten Zijek už do Chelsea, že jo, ten už tam je. Ale teďka to tady asi nevystřelím to meno, no. Bych se na to musel hmm. podívat díl. Lebo ako to je pravda, že proste práve krídlo, bavíme sa primárne o pravom krídle. Hej, že by mohlo prísť teoreticky aj ľavé možno, a tam sa to stále s tým azardom nejako, že sa... Že sa... Tam je viny no, vlevo. To je ďalšia vec. Ktorý mimochodom ne nemá nejakú extra sezónu, ale ako hovorím stále je to asi také svetielko nádeje niekde, že to môže byť OK. ISS aj v ním ako extrémny potenciál, že ho ve viny proste. To je proste ten hráč, ktorého chceš hrať, pretože mu vieš hm. do budúcna. Za mňa vlastne to, čo som povedal, za mňa momentálne nie je hráč, ktorý by reálne mal šancu prísť a bol by kvalitnejší ako Asensio, alebo ďalší hráči, ktorí tam môžu hrať. Mm. Myslím, ako reálne, reálne, ktorý by mohol prísť, neviem, že reálne na svetu, mm, tak chápem nie je dostupný, ale mm, dostupný, mm. že ktorý by fakt cez leto mohol prísť. Ja, Kto mne tam vyskočil, ako tak nejvíc, tak bol ten uh, Zjech, který stál snad 40 mega, což mě jako přišlo hrozně mm. pod cenou. No a ten z Chelsea už teda nepůjde. Ne, nemyslím nemysl teďka, ale tak on do Chelsea přišel v mm. letě, že jo. Teďka, jakože. Nemyslím, jako, že by měl ano. výš přijít, ale předtím, než ho kopila Chelsea. Ale iná... Ty hráče je veľa, kteří se spájají každý týden, každý den, hej, s Realom a s mnohými klubmi, ale většinou to jsou taky hráči z toho druhého sledu, že keď príde, tak nemôže od neho hneď zázraky. Mm, mm, mm. Jako pak je tam samozrejme varianta Sancho, ale to je extrémne drahý. Extrémne drahý síce jo, ale tie peniaze by to problém byť nemuseli, ak by tie predaje vyšli a ten plat sa ušetril. No jasne. To už taká otázka. No. Jo, to by bolo brutálny, brutálny, upgrade samozrejme. No. Otázka, že o akom reálne rozpočet by sme sa bavili ak by sme brali, že fakt máme tých 120 miliónov, tak dáš to za Stanča a proste lepšieho pravého krydelníka po minulom lete asi nenájdeš. No, Tamto je jasná vec. No to je určite ne. No. A hlavne moje 20, to zase to máš mm. do budúcna. Že jo? Což je hodne dôležitý. Určite áno. Ale súhlasím aj na jednej strane s Matejom, že fakt ak berieme, že Benzema má neotrasiteľný post a že naľavo rátame s Azardom mm. a s Vinným, akože ešte im akože pred letom veríme že teraz je ten ich čas tak išli by si primárne po pravom krydelníkovi a tam by to bolo trošičku náročne nájsť to, to riešenie ktoré by, možno, ktoré by možno bolo ideálne ale myslím si že zás Real je atraktívny klub stále pre skoro každého futbalistu čiže myslím si že je väčšia šanca zlákať hociakého pravého krydelníka práve do Realu ako do nejakého iného týmu že proste neverím, že veľa hráčov na tomto svete odmietne Real Madrid, ak od nich prejaví akože úprimný záujem. Hm, Čiže, uh, to sme mali vlastne odchody, štadión sme už spomenuli, máme tu teraz načrtnutú tému, že ako som už asi dvakrát povedal, že my sme sa bavili pred rokom, že fakt to má Real pekne rozohráte, že vráti sa Odegaard, ten nahradí Modriča, Napravame Hakimiho, ktorý sa vráti, narávame Reggio, ktorý sa vráti, odíde Marcelo, hej, máme tam Rodriga, máme tam vinýho na tie krídla, že fakt možno očakávame jednu, dva posily, o ktorých sme sa práve teraz bavili a že Real bude pekne rok rokom pokračovať v tej obmene kádru, hej, že trcky ďalšie leto, možno budeme riešiť náhradu, ja neviem, už pomaličky za Ramosa, alebo za mu práve. A že takýmito postupnými krokmi, podobne ako dajme tomu Bayern nicho obmenil kádr, že vlastne odišiel Robben, odišiel, odišiel Ribéry a takto nejako celé sa to pomaličky premenilo. Tak, takto to nejako mal akože rozbehnutý aj Real, ale to sa nestalo. Vlastne celé to jadro týmu úplne, že ostalo. Odišiel Bale, odišiel Chames, ale fakt to jadro týmu ostalo a vlastne nedočkali sme sa nejakej výraznejšej obmeny toto leto, takže vlastne celá tá obmena sa vlastne s výnimkou toho Odegarda posunula až o ďalší rok. A čo je také možno dôležité, tak v týme je stále 11 hráčov, ktorí boli pri všetkých 4 víťazstvách v Lige majstrov. A treba povedať, že ich vekový priemer tých 11 futbalistov je aktuálne vyše 30 rokov. No a stále 9 hráči, respektíve OK, možno u 8, ak tam nerátame Iska, majú stále, by som povedal, dosilné miesto v základnej zostave. Je to Marcelo, je to Ramos, je to Varán, je to Carvachal, je to Modrič, Kroos, Casemiro a Benzema. Čiže teraz niekto posledný z vás rozprával, asi, Luk asi Matej to bol, čiže luky. je myslíš pre teba škoda, že proste Real to, nechcem povedať, že úplne pokazil, pretože stále to majú rozohrané veľmi pekne, ale hmm. možno mohla prísť fakt aspoň nejaká postupná obmena už tento rok, ako to potom možno ďalší rok zistiť, že reálne máme tu odidených úplne futbalistov, že zrazu poklesne forma brutálne aj tým hráčom, ktorým sme to nečakali, možno, že Kroos ešte sa prepadne, alebo nedebo, že Ramosovi sa niečo stane a zrazu zistíme, že miesto toho, aby sme každý rok riešili, dajme tomu dva posty, tak ďalšie leto budeme riešiť, dajme tomu 5 postov, zistíme, že nemáme peniaze, respektíve, že musíme trošku šetriť, lebo korona, alebo štadion a že to celé trošičku nebude nejako vychádzať. Nehovoriac o tom, že kým ISKA sme mohli možno minulé leto predať za 40, dajme tomu, keďže sme Real a Real a predáva celkom dobre, ďalšie roko predáme už iba mm. za 30, že sme možno mohli predať... A... Ešte min, budeme mať rok no, do konca smlouvy. tak, vieš, stredám čísla z hlavy. Alebo že sme mohli možno, mm -hmm. ja neviem, toho Asencia predať za tým 40, dajme tomu, teraz už iba zase zamene, lebo mu nevyšla táto sezóna. Čiže ako sa pozrieš na tú obmenu kádru, že ja si myslím, že Real to vie stále ešte uhrať veľmi dobre, že má to stále rozbehnuté vynikajúco, mm. aj keď má tam fakt tých hráčov už veľmi skúsených a dá sa povedať v úvodzovkách starých, ale stále to vedia ešte nejako, akože uhrať veľmi dobre, ale asi, asi, asi škoda, že možno ten jeden hráč fakt nejaká tá zmena nenastala už tento rok a celé to nebolo také postupnejšie, ako možno ďalší rok zapracovať možno troch futbalistov a ďalší rok ďal alebo štyroch, ja neviem povedať. Jo, určite by to bolo lepší, ale nevidím problém v tom, že je tam, koľko si říkal, v základu 8 vítezov, 8-8, Marcelo Ramos, Marán Karvachal, Modrič Krosk, Kasemiro Benzema a bavme sa ešte aj o Iskovi, ktorý je vlastne stále na yes. lavičke a to ešte zohľadňujeme stále, aj Vázkeza som tu aj nedal, pretože jeho beriem ako lavičkára vyslovene, aj keď teraz hraje základ, ale no, nedal jasne. som ho tu. Jo. Ale ja týchto hráče nevidím mm -hmm. ako problém, nebo minimálne tie, co si jmenoval Varan, Ramos, Casemiro, mm -hmm. Kroos, Benzema, za mňa pořád tá výkonnosť je, je vysoká a není problém je podľa mňa momentálne měnit. náhrada za Ramosa měl byť podľa mňa Militao, mm -hmm. postupná náhrada, ne taková, že přijde a Začal posadí ho na lavičku, zvíkáza. ale taková, aby sa zatím, ne, ale, ale to je zase prístup, který nemůžeš mm. prostě kritizovat. Uh, je to koncepční, dává to smysl a je to takový, aby se tam za ty 2-3 roky zapracoval a mm, potom ráno sa nahradí. Ale to o tom, že teda se odložili problémy z tohto roka. Dajme tomu to práve krídlo. Vlastně tento rok zistíme, mm -hmm. že OK, z Militáa nám to nevyšlo a nasledujúce leto máme na krku jednak to práve krídlo, které jsme nevyriešili možno teraz a mohli jsme, a máme na krku ještě aj stopera. Nehovorím o tom, že možno zistíme, že Casemiro už reálne možno 3 roky za seba nemá náhradu a chudák to tam ťahá sám non-stop. Možno zistíme, že Marcelo už hmm. je to fakt tak, že už ho nedokážeme akože reálne ani využívať. Benzema možno už mu to nebude páliť. Samozrejme sú to všetko špekulácie, ale vieme aký je futbal, je to proste nepredvídateľný šport a stále možno treba myslieť viac kriticky a proaktívne, ako to potom iba vyslovene hasiť všetko a dopadne to ešte horšie, ako by teoreticky mohol je yes, souhlasím s tím, na druhou stranu podle mě to není až, nebo ta politika není tak špatná, jak, může, jak se může mm. vypadat, nebo jak může z dálky vypadat. Protože ten Militao to, že se zatím nepovedl, neznamená, že se nepovede, ale i kdyby se nepovedlo, tak to není přestup, který můžeš kritizovat. Prostě nemůžeš. Za mě koncepčně to prostě dává ja smysl. Já to bavím, že reálně můžeme počas této sezóny zjistit, že Militao na to fakt nemá můžeme. a reálně si musíme uvědomit, že OK, tak musíme hledat nie náhradu za Ramosa, ale za Militá, ktorý má náhrady toho Ramosa. Vieš ako? No jasne, ale stejne tak môžeš zistiť, že bude skvělý túhle sezónu a príšte no, rovno náhradí. Tak, tak to, tak to, nevyzera, to je, no. Jako, no dobře, ale to je jedno. Proste post obrany bych vôbec neřešil. Já bych řešil to, kde je reálný problém a to je v ofenzívě. Mm -hmm. Problém je, že reál nejenom, že nedává goly, ale ani si nevytváří šance. Mm -hmm. A to je pro mě no, jako ten to je problém, hlavný problém. Ale problém, už to... možno toto leto. no, ale je ještě velmi dlhá bude trvať až do júna. Tých problémov možno budeme robiť ďalší podcast, dajme tomu niekedy po novom roku a my sa možno reálne budeme baviť o tom, že ja neviem, že Kroos úplne odišiel už, vieš, alebo ja neviem, proste stále, alebo sa niekto zraní. Jasne, ale stred zálohy, zálohy, je podľa mňa dobře mm. vyřešený, pretože je tam mladý Valverde, je tam mladý Odegaard a za ním okay, aj Ale vieš, ja sa snažím tak akože baviť, vieš, že niečo sa môže stať, to sú len príklady, ktoré hádžem, ale vieš, Proste táto yes. sa znamená, urči, keď sa ešte niečo stane a svoje problémy má každý klub mm. a ďalšie sa len a len budú objavovať. Ja. To je proste, to je futbal. stále sa niečo deje. Yes. Ch ch chápu ten point, ale není to vec, kterou bych měl na seznamu priority nejvýš. Seznam priority je vyřešit uh, ofenzívu, vyřešit vytváření šancí, primárne, ani netolik střílení gólu, nebo i to střílení mm. golu taky, ale vytváření šancí je point číslo jedna. V nebo kdy vyřešíš tu prioritu číslo jedna, potom samozrejme môžeš riešiť i ďalšie mm. veci. Ale na ty je podle mňa v úvozovkách čas oproti tomu, jak moc klíčový je mm. A potom o ten pohled, ten finančný, že reálne zistíme, že práve tento okamih potrebujeme veľký obnos peňazí. Lebo práve uh -huh. sa, to lebo sa práve môže nejaký iný problém, my musíme riešiť ten z minulého roka a teraz ešte máme tu ďalší, vieš. A reálne zistíme, že nemáme toľko, nebudeš... toľko možno financí a reálne ideme do novej sezóny s nejakým problémom, o ktorom vieme, ale nemali sme financie na toho napríklad ja neviem, vyriešiť. Víš, napríklad, ja snažím sa nejako špekulovať, ale to rád robím, čiže o tom mi aj ide, že celá tá obroda týmu či nie je akože fakt škoda, že to celé akože nevyšlo už tento rok. No určite o mnohem přirozenější by bolo, zase sa vracíme k dvojici Marcelo Regilon. Regilon OK odejde, je tam výstupní klauzule, ale tá výstupní klauzule je plus koľko? Plus, dva, jo, myslím, plus že, 20 Plus 20 mega? Třeba? No, takže takže tam máš zase velký, prostě jako, urči... jako, máš v tom pravdu, ale nejsou to takhle. Regilon určitě jo, ale třeba střed zálohy určitě není post, který bych řešil, Pretože i když odejde Modric s Iskem, pořád tam je Valverde s, s Odegardem. Mm. Takže máš tam top hráče, který ti okamžitě nahradí a nevěřím tomu, že, nebude, že cross odejde tolik, že nebude schopný mm. ani hrát z lavičky. To jako tomu okay. nevěřím. A ja prostě se vždycky snažím soustředit na priority, jak krátkodobý, tak dlouhodobý. A to pro mě není řešení střední zálohy, nebo přemýšlet nad tím, jestli kros odejde nebo neodejde fyzicky, jestli Modrič odejde nebo neodejde. Ty tam máš ty náhrady za ně. Máš tam Valverdeho s Odegardem. Samozřejmě tam těch hráčů potreš víc, ale nemůžeš prostě hrát s 50 hráči, to, to, to nejde. Ale ten prioritní problém není není tam je. No, další je problém, ktorý jde. sa možno čertaj. Je... A možno, kdyby ho vyřešil, tak by mm, som odkrávili. Abo ďalší problém, potom, ktorý po, sa možno po, po bude na je Benzema, ktorý bude mať 33 rokov. Sice je to stále akože najviac nebezpečný hráč možno celej ofenzívy reálu, ale kto vie, či už aj jeho nebude treba riešiť, že kto vie, či bude zrovna ideálne ísť do novej sezóny s 33 ročným Benzemom ako hlavným útočníkom a reálne možno druhou mm. najväčšou ofenzívnou zobraňou. To je také, že opäť sa črtá no, veľký otázku. A proto moje přestupy boli pravý mm. to je <laughs> <laughs> <Odpovieť laughs> na všechno. Matej, ako sa pozeraš ty na tú obrodu týmu a na to postupné nahradzovanie tej mega úspešnej generácie, ktorú Real určite mal? Reálne sa bavíme možno o jednom z najlepších týmov celej histórie, respektíve o najúspešnejšom týme celej histórie. Vyhrať 4 krát Rádio Ligu majstrov za 5 rokov, do toho ešte La Ligu, je fakt veľký úspech. Ale proste hráči stárnu, doba sa mení a vám teda možno mysleť už aj na nechcem povedať nejaké zadné vrátka, ale na tú možno novú voľnu, na tú novú generáciu, a na ten nový Real Madrid. Ja som trošku mm. vypol na chvíľku, ale, ale, ale nie je vzlom, ale mm. počúval som tú tvoju otázku. A myslím, že sme vytvorili problém ja, tam, myslím, kde ja to, ešte myslím, nie je. to problém, ja, že im im tak akože myslím, že dopredu že Hej, ja, ja áno, ale mm -hmm. hej, ja ti to vysvetlím celé, ako to je. Teda, neviem, Jasne. že to tak je, ale ako si myslím, že to je. Vlastne vo úvode tej otázky si sa pýtal, že, že či nie je škoda, že toto leto mm -hmm. neprebehla nejaká tá generačná výmena. A dobre si ešte pamätám. A vlastne my sme sa o tom bavili nie v tom nedávnom podcaste, čo bolo mm -hmm. ešte asi pred koronou tesne. A ja som vtedy... Tiež súhlasil s mnohými takýmito vecami, že treba vymeniť postupom času, ale, ale vtedy som vôbec neočakával a ani s hľadom, aj vtedy sme ešte nevedeli, že bude nejaký koronavírus. Takže ani za normálne okolnosti som nečakal, mm. že to už príde už toto leto, čiže mňa to ako vôbec neprekvapilo, že sa nevymenil Marcelo, že sa nevymenili možno iní hráči. A ja si myslím, že vlastne, jasné, môže sa stať, že odíde tá výkonnosť a tak ďalej, ale zase vidíme, že Ramos má no, koľko 34 rokov a, a je možno s Fandajkom najlepší vstoper mm. na svete. Nevrajím, že to tak je, ale určite je v top 3, top 5. A myslím si, že Real zase to má podchytené. Preto aj tá výstupná klauzula pri Reguionový napríklad. Myslím si, že Hakimi je stále proste v hre, že môže prísť a tých hráčov, keď už Real reálne bude potrebovať, tak ich vie kúpiť, ale nemyslím si, že, že, toto leto bola nejaká premárnená možnosť niekoho vymeniť. Tá možnosť príde do 2 roky, o 3 napríklad, hej, že možno povedzme 1 až 3 roky niektorí tí hráči ešte budú hrať, ako že Ra Ramos, Marcelo, Benzema a tak ďalej, Benzemovi, neviem či dávam viac ako 3 roky, lebo ten vek nezastaviš ale to som chcel povedať, že podľa mňa vôbec, vôbec toto leto nebolo, nemôžeme považovať, že by sme premárnili nejakú možnosť tej generačnej obmeny lebo no aj napriek tomu, že Modrič je starší, plus ešte Kroos tak prišli mladí hráči, je tam Odegaard a plus ďalší hráči, takže ja som mm -hmm. úplne v pohode zatiaľ s tým, ako sa to vyvíja a reálna vyše má veľa možností, má tam talentovaných hráčov, je tam ja. Kubo je tam Reiner sú, sú tam ďalší Čiže vôbec by som sa o to mm. nebal takisto vynikajúť. Ja súhlasím s tým, že Real to má brutálne... To som, to som vlastne tým chcel... Po... Okay, hm, poď. to som tým chcel vlastne povedať. Prepač, že, že, som, nechcel by som to stavať do takejto pozície, mm. že teraz sme prišli o rok. Alebo o možnosť niekoho vymeniť, mm. lebo vôbec si nemyslím, že to Ta ja sa snažím stále, vlastne som stále nejakú diskusiu Vyvodiť, že ja nehovorím, že s tým súhlasím, ale že by proste mi mm. to ozdobali z každého uhla pohľadu. Ja súhlasím, že Real to má brutálne dobre podchytené tí hráči sú na hostovaniach, teoreticky môžeme sa baviť o tom, že na Diaza není výkupná klauzula, vieme ho možno na rok začleniť, vieme začleniť Kuba a že proste aj tak tú obmenu urobíme možno nejakým iným štýlom a možno nie nenákupmi. Čiže stále tvrdím, že proste Real to má veľmi dobre podchytené, ale ja si zase myslím, že minimálne na tom poste toho ľavého beka a toho pravého krídla tam už sa možno niečo mohlo udiať, ako to potom riešiť možno všetko naraz, ale uvidíme, možno budeme múdrejší, možno budeme múdrejší už v januári, možno budeme múdrejší v lete až, kto vie. Sám som zvedavý, že ako vlastne sa ďalej tie problémy reálu budú vyvíjať, či, ich, či budú pribúdať, alebo či možno sa niekto vráti do svojej formy, respektíve či možno niekto vystrelí, o ktorom možno teraz ani netušíme, že vystrelí, kto vie, možno Azart sa vráti teraz po a bude to azard z Chelsea a my sa reálne budeme baviť o tom, že jednu stranu ihriska máme brutálne vyriešenú, čiže vrajme je to ťažké predpokladať, ja beriem stále ten skeptickejší možno pohľad na vec, to mi je často je vyčítané, ale snažím sa myslieť tak skôr proaktívne dopredu, že čo by sa skôr mohlo udiať, ako reálne možno potom hasiť už nezahasiteľné, alebo ako to povedať. Ale No, a potom tu máš vlastne druhú vec, na ktorou sme sa ešte nezamysleli, že aká bude zase situácia pri tých príchodoch mm. o rok, o dva. Hej, napríklad si zober Bapeho, ktorému bude končiť blova. a tým pádom ho mu bude musieť Paríž predať, čo som už načrtol. A rok pred koncom tej zblovy bude mať logicky o niečo nižšiu hodnotu. Bude mať nižšiu hodnotu, no to je určite zase... pravda. To je akože... Áno to už vieme proste zo skúsenosti veľa hráčov takto prestupovalo, že rok pred koncom zmluvy a proste vieš, môžeš kúpiť Bapeho lacnejšie a plus ti ešte za rok mm. môže o niečo výraz, aj keď pri Bape už veľmi nemá kde, už tam máš málo hráčov, ktorých môže preskočiť, ale môže, hej. Takže a zase zober, že presne takto môže reál no, reál že či ten, či tá cena jeho klesne o toľko, ako vlastne klesli aj tie financie v tom futbale. Vieš, že či OK, že možno reálne bude stať stále, mo uh -huh. možno bude stať 150, ale 150 je v dnešnom svete hrozne veľa a je to možno práve tých 220, ktoré by plátil reál e, toto leto, vieš, ako to chcem proste povedať. Ano, a zase, zase na, áno, a zase na druhej strane, ak teda budeme zase optimisti, že o rok uh -huh. bude situácia dosť lepšia s koronavírusom a spol, tak e, zase, tebe, že teraz ušetrili aj keď sa to samozrejme dačo na ten štadión, hej, ale jasné, ušetrili, nekupovali hráčov, čiže tým pádom, ceňujem, ako chápem tú tvoju logiku, ale tým pádom tých 150, môže mm, určite, byť naozaj 150, určite, určite a nemusí to áno, byť akože 220. Čiže to sme nejako uzavreli Real Madrid, prejdeme teraz už, myslím si, že aj za polovicu, uh, určite za polovicu, výkony vlastne Azarda sme už, dá sa povedať nejako, nejako dá sa povedať, že rozobrali tam, by sme sa stále opakovali, že proste nie je to ono tri zápasy v tejto sezóne, zase zranenia, teraz sa vrátil, dal gol, dostal koronu, to, to, už, ja neviem, to už, ja neviem, či ten Azard má fakt takú smolu, alebo si z toho celého účinkovania v reálu nejako strieľa a robí si z toho dobrý deň. Luky? Tak. <laughs> to, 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 to akože, povedal by si ráne niekedy, že Azar bude tak často mimo hry, ako ok, ja viem, že ho stále akože faulujú, kosia, padá, mm. ale proste jemu sa, nechcem povedať, že to vyslovenie smola, lebo časti v tom zohráva úlohu aj on, ale proste vráti sa po mm -hmm. konečne, dáš gol, dostaneš koronu. Kámo, to je proste na posratého... Je to aj, smula, smola, proste zastánky. tak to neovlivní, že jo, tohle. To, proste neovlivní tú mm. koronu. svalové svalový zraní sú jedna vec, ale koronu proste neovlivní. Mm. za Mňa to ako, nemôže kritizovať to, že <laughs> ako nie, ale kápeš ten point, Môžem vie, že už sa teší, že ten... Má smulu, no, má smulu. Je mi ho líto, jo. Bobka. To, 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 je už je prvná, musel, akámo, to už je reálne akože byť azar, tak by som na psychiatrii asi. <laughs> ale tak ty si, ty si spomínal, nie, že nechceš pri, či Arsenal nechceš prirovnať k Realu pri tom štadióne. Arzenal Arsenal mal takých expertov na zranenia, no, typu Rosický a Diaby. To, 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 to sú so so legendy a Džuru ešte, to bol tiež typek. Mm. Ale <laughs> no, teraz pekne na no, také dosť diskutované meno, ďal, ďalšie témy sú už len také ešte ok, jedna možno taká trošku rozsiahlejšia, čo sa týka Zidana, ale máme tu výkony Benzemu, ktoré sú brutálne kritizované, kritizuje sa to, že proste Benzema chodí si hĺbšie do poľa, že beha po krídle, že proste chýba v tej 16, keď tam idú tie centrované lopty, že proste nie je na tom hrote otázka. Koho je to chyba? Reálne. Mal by teda možno Zidan preferovať iného útočníka, teda Joviča, ktorý hraje katastrofálne, alebo Mariana, alebo by mal možno ten tým nejako inak usporiadať. Takže reálne to není vina, veď stále Benzema proste bol ten hráč, ktorý makal na toho Ronalda, zároveň dával veľa gólov, ale proste on ten herný štýl mal stále rovnaký. To nie je len teraz vyslovne nejaká výnimka, že Benzema teraz sa viac ťahuje do hĺbky, veď on sa aj v minulých rokoch ťahoval viac do hĺbky, že je to trošku navrúb aj Zidana, že no, ja tu... aký je Benzema, dajme tomu, a že proste tí hráči okolo nie sú gólovi, Azar proste nedáva góly, v prípade je zranený, Vini tiež nie je gólovi, napravo je Asensio, ktorý sem tam vystrelil zo 16, ale tiež nie je gólovi, zrazu zistíme, že máme ani jedného gólového hráča. Koho je to vlastne vina? Je to vlastne vina Benzemu? Uh, môže, môže, no, môže, môže, môžeš, týdaj, môžeš, týdaj, môžeš. Týdaj. Uh, no, mal som jednu myšlienku okay. medzi tými napadla druhá ale tá prvá bola, že som to chcel vyriešiť veľmi rýchlo, že keby Benzema sa nestiahoval po loptu a bol iba v 16, tak zase by sa kritizovalo, že iba v 16 no, a sa po daz, loptu. Point, ktorý dáva čiže, čiže, stále mm -hmm. bude takto dať čo kritizovať, hej. To poznáme každý a, a nielen futbalisti, ale aj z bežného života to poznáš ja to poznáme skôr skres mojej roboty, Vy tiež, keď robíte veci verejne, vieš. Keď ja mám taký názor, lebo ja kvázi som novinár a keď dačo spravím verejne, tak každý spraví chybu, hej, ja tiež. Lenže tí futbalisti, ja sa nechcem s nimi porovnať, ale proste ľudia vidia, čo spravíš. Ale keď takto robí, teraz nechcem zhodiť nikoho robotu, ale keď takto robí dade v kancelárii alebo v fabrike, že je tie kvázi zavretý, tie spraví chybu, ale nikto to nevidí. Tak maximálne tí zamestnanci vo vnútri toho, tej to pôvodníku. Po áno, áno, áno. Áno, áno. Ale proste ide o to, že takto, keď stále bude takto za čo kritizovať, stále si takto teda čo iné. keď spravíš jedno, tak ťa bude kritizovať za to druhé. Keď no, mm, to, ke to téma, to, to sa za to veľmi viešie, to preto som mu uh -huh. Áno, takže to bol taký môj uh -huh. prvý pohľad na tú tému s Benzemom. Ako ja neviem, že Benzema má teraz je majster sveta. <laughs> majster sveta na svete, ale... <laughs> no, no. Tá, ale, ale, proste, ale proste že vždy to, vždy to takto bude kritizovať za dačo. A tá druhá vec je tá, že možno to je aj tým, že čo prehrával Práža, že tá kreativita v tej ofenzíve už nie je taká, ako keď tam bol Ronaldo, ako keď tam bol Bale mm -hmm. v, praj, v praj time. že Čiže Benzema sa ako keby viac chce zapájať do tej hry, chce viac zodpovednosti odpovednosti na mm -hmm. seba, chce byť ako keby všade. Keď vidí, že napríklad ten jeho spolohrážne hráš tak dobre, tak si povie, že on tam bude hrať lepšie a potom tam mm -hmm. možno chýba, kde má byť. Mm. To je taký môj Lucky, čo a Benzema, teda proste, tému? že on sa stiahuje do hĺbky, možno maká pre ten tým, ale reálne možno maká pre niekoho mm. a ten výsledok nevidí, pretože on makal na Ronalda, dával mu tam tie prihrávky, dával aj Benzema dosť gólov, ale Ronaldo bol tá hlavná hviezda, Benz na neho makal, stále to tak bolo, teraz možno Benzema maká na niekoho, možno maká na toho vinyho, alebo možno makal v prvých dvoch zápasoch na toho Joviča, ale proste výsledky tam neboli a že je reálne podľa teba, Benzema ten, ktorý by mal byť kritizovaný, že je to skôr možno na vrúb zidá, mm -hmm. že to nevie inak poskladať, alebo že vlastne to nejako mm -hmm. neriešil, že vedel, aký je Benzema pretože všetci sme vedeli, aký je Benzema a zrazu ho chceme meniť mm -hmm. a zistíme, že viny je proste negolový, Asensio je negolový, Benzema OK goly dáva, ale nie je to hroťa, ktorý dá 35, možno hej, že nie je to Ronaldo proste nie je to skôr mm -hmm. možno o tých ostatných ľuďoch okolo Benzemu ako práve o Benzemovi? No jasne, že jo. Benzemu, benzem, máš typy hráčov. Benzema je typ hráče, který se rád uh, stahuje do hloubky pole, rád tvoří. To není novinka, on takový byl vždycky. To, tam není nic nového. my jsme neobjevili nic nového. Ten rozdíl je, že předtím měl vedle sebe Ronalda a teďka tam mm. má Vinyho. Měl tam hráče, který dal 50 gólů, a teďka to má hráče, neviem, kolik dáva viny, 10? Môže byť, zaokrúlime to na 10. No. No, a, ale to je ten problém, ty proste k Benzemu mi potrebuješ golový hráče, pokud by bol v pravom Bape a v levo, Mane, vypadá to úplne hmm. jinak. inak. Ale už jenom ten point, jakým stylem nakupuješ. Máš tam Benzemu, ktorý se stahuje a tvoří. Odejde ti Ronaldo, extrémne golový kultuva. hráč. Koho privedeš? <laughs> No, dobré, to, to, to môžeme to <laughs> můžeme přeskočit, ale koho přivedeš jako náhradu? Hazarda, který rád tvoří a někomu to vytváří. Najednou tam máš dva hráče, který rádi tvoří a má to zakončovat kdo? Vaske zprava. A to je ten point, který chcem prostě jako, že vy, vy to, nějak zvonku. No jasně. Pokud máš v týmu Benzemu, potřebuješ tam, když to řeknu, typologicky Saného z, uh, sala, s Manem. Prostě pozici firmíně. V momentě, kdy máš dvě křídla, ktorý chodí přímo do vápna, jsou gólový, jsou hladový po golech. Super, Benzema výborný hráč. Pokud máš v týmu Vinyho s Rodrigem, potrebuješ zabijáka a nemůžeš tam mít Benzemu. To je jako jedno, jednoduchá matika a nemusíš tam ani nic počítat. Mm. No a teraz, na koho to možno ide v rúb? Vieme, že Zirinová pozícia v týme už je možno trochu silnejšia po tom druhom angažmá. Ale respektíve taká otázka, že ako by si to vlastne ty vyriešil, ok, bez na to, že poďme do tej situácie, že ty by si kúpil útočníka práve krídlo, ale uh, máš toto k dispozícii, čo má teraz Zidane, dajme tomu, že si to po ňom prevzal, že vieš, ako to reálne vyriešiť, už len reálne nejako prečkať, alebo čo vlastne robiť, pretože do Benzemu sa stále akože hustí, všetci na neho nadávajú, ja sa osnažím snažím brániť, pretože Benz je proste, vieš, proste top top hráč pre mňa stále bol, stále bude, Hmm. Na, ko na koho triko to reálne ide, alebo čo možno zrobiť, alebo ako z toho týmu dostať všetko. Samozrejme, že samozrejme, no samozrejme, že na trenera, na vedení v momente, kdy ví, aký tam majú hráče, nikto nepochybuje o tom, že Benze je výborný hráč, nikto nepochybuje o tom, že Hazard je výborný hráč z dlhodobieho hľadiska minimálne. Hmm. Ale minimálne ten, kto to sleduje nejak víc, tak nepochybuje o tom, že ani jeden z nich nejsou predátoři. Jo. A ty potřebuješ týmu predátora, ktorý je hladový po gólech, který je nasranej. Ktorý končí zápas nasraný, i když se vyhraje 5 a nedá gól. Takovýho hráče tam prostě nemáš. Potrebuješ tam prostě levu, agéra, Proste prostě fakt zabijáka. Teď neříkám, že mají kopy tyhle hráče, to vůbec ne, to už je úplně out v věkově. Ale myslím typologické hráče, který je zabiják. Ale co bych dělal s momentálním reálem, Um, je to ťažké jakoby něco právě vymyslet, protože ta skladba hráčov k sobě prostě nesedí v ofenzívě. To je ten primární point, ale pokud bych jako nemohl nikoho nakoupit, tak bych to minimálně zkusil na dva útočníky. To a snažil se vytáhnout čo co nejvíc co uh, Benzemovi, a ono to nevyšlo. Co nejvíc toho Benzemi, protože on ve to bude mnohem lepší. Vůbec. Zidám to reálne skúsil, myslím, prvé zápasy bol Diamant, alebo 4-4-2, to klasické flat, nie som si teraz istý, ale no, proste Benzema nastúpil vedľa Joviča. A nevyšlo to. Luky, asi si trochu sekáš? Yes, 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 yes. No, slyšel som, že ty si říkal nieco s Jovičom, no, že, že dostal šancu, že to nevyšlo. No, že dostal šancu, že to nevyšlo. A nevyšlo to, že, mm -hmm. že Zidane to skúsil. Tak ako tam, tam je že... proste v píči, že Já vím, já vím, ale to je sice hezký, že to zkusil, ale tam jako v první řadě je úplně v píči, jak to vyřešili mm. v létě. To prostě nemůžeš jít s tímhle týmem kurva mm. do sezóny. To, je, úplne, to prostě nejde. A když už teda, tak prostě já osobně, když už tam toho Joviče teda máš a víš, že Benze má nejlepší vedoučelým útoku, tak já bych to zkusil prostě dlouhodobě, na ty, na ty dva, dva, útočníky, ale potom zase, je to složitý, potom zase zabiješ Rodriga s Vinnym, teoretický a nevím reálně, potom proste takhle, ono je to, extrémne extrémně složitý a dost možná ani, ani nejde jakože že jako něco, co bych teďka řekl, změnil to a fungovalo to skvěle. Mm -hmm to asi není momentálně v reálu. Tam prostě to vyřešili v lete tím, že to vůbec nevyřešili. Mě o to tom, že keď to postavíš na 4 4 ne, tam, 2 tam... nějakých aj na krajných záložníků, že kdo ti potom bude hrát v strede poľa. Dáš tam vyklusávajúceho krosa, no. zase posadiť krosa je opäť od veci. No jasne. Tých, tých problémov je tam spoustu. Proste tam jde o to, že ten kádr je špatne hmm. poskládanej. poskládaný. Teďka z toho, aby Zidane nieco udělal, tak musí byť totálny král protože prostě ta kvalita v té ofenzivě není a když už tam jsou dobrý hráči, tak typologicky k sobě nesedí. Tohle nevím, kdo vybírá hráče v Reálu, ale je to na vrub v úvozovkách toho sportovního ředitele. Vím, že jako Reál nemá sportovního ředitele, nebo minimálně o něm nevím. Ale, ale na vrub toho, kdo, kdo jako skládá ten kádr a dává ty, ty, částice do sebe, aby ty hráči k sobě seděli. Protože když tvoříš fotbalový tým, tak netvoříš 11 výborných fotbalistů ale tvoříš výborný mm. fotbalový tím a ten, ten proces skláda z rôznych typov hráčov. treba povedať, uh, že ten tím Realu aj tak ešte stále tam tá kvalita individuálna je a oni reálne dokážu urať výsledky. Hej? Čiže nie je to také, že my teraz hovoríme, je. že Real má úplne slabý tím a všetko bude prehrávať. Označili sme ten Real ako možno aj najväčšieho favorita na získ La Ligi, hej. Čiže to zase není také, že... No, čo vypovídá ale, o kvalitele ligy, momentálne... To není z takého pravdu, že teraz hráči sú nekvalitní a že teraz úplne všetko budú prehrávať, že sa im nebude dariť. He. My sa snažíme stále vytvoriť úplne nejaký no, jasne, top, ne. top ideálny stav. Proste, čiže niečo možno až nedosiahnutelné, dajme tomu s prižmureným okom, aj keď niektoré týmy, to podľa mňa dokazujú, poďme sa na Liverpool, posledné dva roky. Čiže dajme tomu, Matej, hmm. Matej ty... Áno, ale tam, kde je... Tam, kde je Liverpool, kde je Bayern... Samozrejme, ja, preto sa snažíme reálne, opäť ho tam dostať. To je a, ten point. A, áno, áno, A zase, zase, zase Liverpool a Bayern mm. tam neboli pred pár rokmi. Takže je to také Určite, pekné, no. že sa to strieda. A no samozrejme, tak, keď ten tým bol x rokov postavený na Ronaldovi, tak je jasné, že to možno teraz nebude ako práža hovorí úplne typologicky, úplne v pohode. Ale tak ja si myslím, že Zidane s tým robí, čo sa dá. Ja by som... Takže, ťažko mi je to povedať. nemôžem povedať, že by som nekritizoval Zidana, lebo za niektoré veci by som ho kritizoval, ale zase viem, ako je to ťažké pre neho, ako, aj čo si ty hovoril, že proste, ako to poskladáš, vieš, Benzema ten kvázi musí hrať, aj keď, jasne, hodilo by sa, keby to striedal častejšie, ale videli sme, že Jovič mm. dostal šancu, nič z toho nebolo. A z tých hráčov, čo tam sú, tak si myslím, že Zidan teraz dáva šancu tým, ktorí sú reálne najlepší. Hej. Hazard bohužiaľ sa zranil, ale... Mm, neviem, no ja to už beriem ako, tak, ako to je teraz. Nechcem kritizovať, čo sa stalo v lete, lebo to už je zbytočné. že Či mali takého kúpiť alebo nejaký, ja si myslím, že nie. Že to je takto fajn, vzhľadom na okolnosti. Ale možno ešte skúsiť tú hru s dvoma možno tam skúsiť Mariana s benzemom možnosti je fakt veľa, aj Praže ich veľa povedal a ešte by sme ich asi aj veľa našli Hej. možno daj na náhrot Krono Benzemovi <laughs> ale ne no a, no a naozaj je tam veľa tých možností, uvidíme čo situácia prinesie, vieš, môžu to vplyniť zranenia mm. to by bol povedal že Luka 2, keď bude hrať pravého obrancu je, takže môž, môže sa zraniť Vinicius, čo samozrejme nechceme môže sa zraniť hocikto Benzema, protivalen si stredali na kvôli zraneniu takže ja viac som o tom nepočul, či je fakt zranený, ale keď odchádzal, tak si držal slabiny či sval, takže možno nebude hrať, mm. vieš, po prestávke. A preto musí, musí ísť to iný a možno sa práve vtedy Mariano alebo Jovičkytia. možno bude aj Benzema, neviem. Iba viem, že som videl, že striedal vody zraneniu, takže, takže uvidíme. Zas no, také témy, myslím, že Benzemu sme sa všetci traja zastali a že proste nie je to ani tak o ňom, ako o tom ostatnom, čo sa okolo neho deje. Teraz fakt také 4 kratšie témy, kde myslím sa asi väčšina z nás zhodne, možno pri tej poslednej, kde budeme robiť opäť nejakú ideálnu zostavu, tak tam to bude trošičku iné, ale vieme, že Ramos má, respektíve bude mať v marci 35 rokov, končí mu zmluva, stále je to možno top 2 hráč Realu Madrid. Išli by ste do novej zmluvy, luky. Respektíve na... Kde mu teraz po... som končí vlastne na konci sezóny zmluva má vlastne v marci už 30 no, rokov. Nová zmluva pre neho určite áno. Jo, jasne, uh, že. Jo. Okay. Určite. Tam není o čem, je to lídr. To, že, že som ho dlhodobo kritizoval, neznamená, že není lídr pro Real je momentálne klíčový a výkonnostne šel hlavne nahoru v posledných letech. Už to není ten Janek, ktorý dělá zbyteční penalty, necháva sa vylúčovať. Hm. Prostě Proste Ramos dospěl. A momentálne je pro mňa mě, pro mě jako taký hm. už top stopper. Přestože, že predtým nebyl určite, ja zatím si furt stojím, ale teďka povedal šel líder, s tým a sa pro... často spomína meno Varana, ktorý údajne nie je lídrom a že nedokáže prevzať po Ramosovi uh, to žezlo. Že proste akonáhle tam nie je Ramos, takže Varan je úplne mimo. OK, úplne mimo je možno trochu prestrelné, ale že nedokáže prevzať tú líderskú pozíciu. Uh, to je taký nie na tom tak zle ako Pike, okay, hej. To je taký, to je taký ja, ktorý sa to, často opakuje, čo, často si v komentároch. Na druhú stranu mám tam taký pointik. Na majstrova sveta 2018 hrával Varan s Unty tým. Hral vynikajúco, v poslednej kvalifikácii aj tam s Langletom a tie si nevedie úplne, že zle a nejako sa vo Francúzsku nehovorí o tom, že by Varan nebol líder. Dokonca bol aj kapitánom Mustva. Samozrejme, to, že bol kapitánom Mustva, neznamená, že musí byť líder v obrane, ale... Uh, ten point, je to fakt s tým Varanom až také hrozné a ešte možno máte aj k tomu Ramosovi, tam asi zmluva je jasná, že to nemá asi zmysel nejako rozpitvávať, ale možno ten Varan popri tom Ramosovi. No, čo týka Ramosa, tak zmluvu na dva roky by mm. bola asi podľa mňa ideálna. Rok je málo, dva roky sú akurát. A No a potom neviem, ako bude aj výkonnosť o dva roky, potom by sme... Na 37 vlastne. rokov na to. A Áno, jasne, jasne, veď práve preto vriem, že na dva roky a nie na 5. A a čo sa týka Varana, tak veď Varan je jeden z najlepších stoperov posledných rokov. Je on posledný a myslím, že to, je to pravda, dobre. že fakt nie je ten hráč, ktorý to dokáže prevzať po, po rámoslovy, že nie je ten líder, ako to všetci píšu. Uf, momentálne my ste ťažko posúdiť, alebo zase zase hovoríme o tom, že Váran hral fantasticky mm -hmm. dlhé roky za Reál, veď Váran s Ramosom to staro, boli vlastne pri Ramosom. všetkých tých... Š... Keď odstraníme toho Ramosa vonku... Že a, či, áno, áno, veď... Ono? Mm -hmm. Zase, áno, chápem len, že ja som videl aj zápasy, kde Ramos nehral mm -hmm. a hral Váran a Váran hral dobre, hej? A hral dobre aj vo francúzskej repre, keď Váran mm -hmm. bol lídrom tej obrany. U všetký ústek pri Umtiti má spol. Nie, teraz som Jasne, to fakt nevysol zlom. Prácu Umtiti má z to nie je ale, žiadna výhra mm. podľa mňa. Mm. Jasné, no. Takže on ukázal, že je lídrom a ako pri mne od toho zápasu so City sa to s ním nejako ťahne, táto sezóna nie je pre neho vôbec ideálna, takže neviem, čo v tom je, ale keď si myslel tieto posledné mesiace, mm. tak Váran je top stopper. Medzi top 10 možno patrí na svete. Čiže, či to teraz by som bol povedal, že bez problémov dokáže nahradiť toho Ramosa. Tieto mesiace sú trošku iné, ale možno to zase mm, Možno by som to povedal, pátny, že vyplývalo to z toho, že Váran Varan prežíva mm. možno nejaký pokles formy, potom tam nastúpil, potom tam nastúpil sám a je to všetci začali proste na neho učať, že nie je líder a možno to nebolo ani tým, že nie je líder, ale bolo to tým, že je vlastne bez formy. Mm. <laughs> Čiže... môže byť proste tá forma klesne, hoci komu vieš, ale zase aj proti tomu si sa nepáčilo, že dal si tieto vlastné góly a potom sám od seba prišiel na rozhovor, hej, povedal, že chce, aby videli fanúšikovia že kto si dal dva vlastné góly takže aj to ukazuje, mm -hmm. že je proste chlap na taká, myslím si, že dosť stručná téma Luky, začnem opäť tebou myslíš, myslíš si, že je Zidanová pozícia nejako neotrasiteľná a že práca, ktorú odvádza v tom druhom angažma je dostačujúca na to, aby sme sa reálne bavili o tom, že je neodvolateľný, alebo že momentálne sa nemá ani uvažovať o tom, aby skončil, lebo ja som si to dával túto storku na Instagram, pýtal som sa, že akože, čo možno prebrať, veľa písali, že Zidana a prebrať, či je akože vhodný manažér, či by sme ho menili a že či Jo. Ako sa pozeráme na to, že hrajú stále jeho hráči? Či to není až moc veľká chyba, že proste tam presadzuje tých, tie svoje kone, tie svoje frajerky? Jo, v první řade s tým kádrem, ktorý má, nevím práve, nakolik je to jeho zodpovednosť, tak nic moc lepšího ani ako nejde hrát. Takže za mňa odvolat Zidana nevyřeší vůbec nic tam dáš někoho jiného, ale furt ti tam bude, bude běhat nekreativní ofenzíva. Tam, tam problém není momentálně v trenérovi. To neznamená, že jsem o Zidanovi přesvědčený, ale momentálně akýkoľvek jeho odvolání by nedával vůbec žádný smysl. To by byl totální jako výstřel, výstřel do tmy. Takový jako, že volání o zázrak, ale úplne úplně zbytečný takže určite, jako do, dát mu určitě do konce sezóny, protože jednak koho jiného bys tam vzal a hlavne nic by neudělal s tím týmem, to by ten človek dostal ten tým, aby nějak doklepl tu sezónu a mohl, mohl normálně se ten tým, o tom, že by ten v, v létě poskládat. Z tých Ale z tím něco víc dostat, namotivovat na len jakože možná po tu psychické stránke maximálně. Nemyslím si. Nemyslím si, nemyslím uh -huh. si. Zidan je výborný po psychické stránce, co týče motivování a tak dále. Mám, mám u něj spoustu otazníků, co se týče taktiky a nějaký koncepce a nějaký vize. To mám u něj spoustu otazníků, protože jsem ji zatím u něj nenašel. Ale co se týče nějaký lidský stránky a tak dále, tak on uh -huh. je to je právě a to, co za ten vzťah s tými jeho hráčmi a ja to neustále presadzovanie. My sme sa tu už bavili o Benzemovi, bavili sme sa o Marcelovi, proste má svoje konie, ktorým verí. Je to pre teba u neho to najväčšie mínus, že sa mm. proste nedokáže, nechcem povedať, odosobniť, ale rozumieš, proste niekedy fakt proste ten Marcelo Reggi, výborný príklad, alebo aj Benzema, ok, teraz sme ho vlastne chránili, ale niekedy proste v istých okamihoch si povedal a už by mohol ísť možno dole ten Benz aspoň a dať šancu Jovičovi v v minulej hmm. sezóne on to neurobil, Benz hral stále, non-stop, non, -stop, non -stop, a proste má tam tých svojich hráčov, ktorých neustále hmm. presadzuje. Je to minus veľké? Yes. Hele, Marcelo, som sa se vyjadřil jasne už několikrát v tom podcastu, ten mi vadí samozrejme, ale to je prostě výkonnostný vec, so u nikoho iného mi to nevadí. Prostě Benzema ako jediný v reálu dává goly, Ramos hraje dobře, Karvachal je suverénny najlepší pravej back, tam, to, že ty ostatní, jako, že tam dává hrát často, je, je, tak, je odvození z toho, že tam prostě nemá lepší variantu. Marcelo, OK, to je samozřejmě problém, ale tohle je podle mě hmm. klasika jako většiny trenérů, že to, nemyslím si, že je to nějaká Zidanova specialita nebo něco takového, tohle má většina trenérů prostě, když s těma hráčima strávíš nějaký čas, máš nějaký vztah, tak asi. Se v pôde, než bych s tým súhlasil, ale kromne, kromne Marcea, uh, som Máte ako sa ty pozeráš na Zdená ako fanušik Realu, stále mu dôveruješ jeho prácu, respektíve máš nejaké pochybnosti, respektíve možno aké správy zachytávaš ako fanušik Realu od ostatných ľudí, tebe blízkych, ktorí možno fandia Realu, veríte verí mu ešte, veria mu ostatní ľudia, respektíve ako sa pozeráš na tú druhé angažma jeho v reále? No, myslím si, že súhlasím vlastne s, s tým, čo Praža hovorí, že nejaká zmena trénera by nemala žiadny významnejší efekt momentálne. Takže úplne nie je chyba v Zidanovi, ako je pravda, že využíva tých hráčov až príliš často, možno takedy, že by mal dávať šancu aj iným, ale, ale nemyslím si, že to je ten najvážnejší problém, he, lebo zase si, sa bavíme o hráčoch, ktorí aspoň druhé väčšine z tých hráčov, ktorým dáva šancu, že ktorí keby nehrali, tak tie výkony možno nie sú ani zďaleka také, ako by boli s nimi, aké sú s nimi. Takže nemyslím si, že by, že by to bol problém v tom, že by stále presadzoval mm. -hmm. Benzemu, stále by presadzoval Ramosa a Spol. Hej. Lebo reálne tí hráči sú najlepší v tom týme. Aj keď samozrejme sem tam by bolo fajn ako prestrietať, ale čo týka tak globálne všeobecne v tom nevidím problém a nevidím v tom žiadny, žiadny zmysel ak teda sa bavíme o o tej otázke, že či by mal Real vymeniť Zidana, tak v tom nevidím mm. zmysel. Ja úplne súhlasím, hľadať nejaké riešenie momentálne za súčasnej situácie a možno trošičku aj využiť to, že Barca má svoje problémy, tak dá tam opäť čas tomu Zidanovi, ktorý reálne s týmto týmom dokáže ešte uhrať akože reálne nejakú úspešnú sezónu, že to nebude prepadák. Reálne sa bavím o tom, že stále môže Zidane vyhrať titul aj s týmto týmom, ktorý má a možno by sa na niektorých chybách poučil, a niečo by možno dokázal vyriešiť vzhľadom na to, že má stále dosť času do začiatku ďalšej sezóny, keďže len teraz začala táto, tak myslím si, že by to nedávalo nejaký zmysel tam. Radšej nech si tú prácu robiť takto, ešte v podstate s nejakými výsledkami a že využije to, že Barcelona sa ešte len pomaličky dostáva opäť na nejaký vrchol, aj keď ešte možno aj padne, dokým sa tam dostane poriadne. Čiže možno využiť tú slabšiu eru Barcelony na to, že že aj ten Zidan má akože čas, ale treba mu asi dôverovať. Nehovoriac o tom, že horšie by bolo, keby bola Barcelona v úplnom tope, alebo by chytila nejaký že brutálny dych, ktorý neočakávam, ale ak by dostala Barca fakt výbornú formu a zvládli možno nasledujúce leto, tak aj ten tlak na Zidana by bol oveľa, ale oveľa väčší. Čiže dosť veľa vecí sa podľa mňa v Rale, tak nepriamo odvíjajú od tej Barcelony, že ani oni neprežívajú dobré obdobie, tak asi, asi nemá zmysel vyslovene to tam meniť a snažiť sa teraz z reálu rýchlo, rýchlo urobiť na silu, len aby sme boli v jeden okamih úplne lepší ako Barcelona, keďže asi to nedáva z koncepčného hľadiska zmysel. Luky, čo hraviš týne, taký ten pohľad, že zbytočne niečo meniť na silu, keď aj ten druhý má možno veľký problém a radšej si to poďme budu- sa to vybudujme pori, na poriadnych základoch, ako sa snažiť možno na rok obehnúť tú Barcelonu nejakým niečím iným a potom zistíme, že Barcelona to koncepčnou prácou nás ďaleko, ďaleko predčila, a potom ešte možno na tú myšlienku, že momentálne mm. na Zidana nie je až taký veľký tlak z krstu Barcelonu, že hra je práve pri, pri tom posudzovaní tých všetkých vecí v reále úlohu aj tá Barcelona, že keby bola Barcelona teraz, dajme tomu v tom roku 2011, že možno by už Zidan nebol manažérom. Uh... Jo, je to, ty jsem teďka zamotal do toho, čo si úplně říkal, ale tak nějak jsem Ak sa Když se mi nedarí, tak OK, mm. možná akceptujeme trošku výpadky z jedenový. Ale takhle, jo, vím, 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 už myšlenka, co jsem chtěl říct, koncepční mm. práce vždycky přebě tu nekoncepční, takže vždycky upřednostním koncepční práci před jakýmkoliv krátkodobým úspěchem a, rýchlou rychlou, otázka, to tazka je, je asi na, to, na tu Myslím si, že keby my se reálně bavili o Barcelone jako top můstve bez problémů, dajme tomu Barca v roku 2011, že by ještě tam byl manažerom? Mm, hm. Matěj? Ne. Souhlasím. <laughs> Máme je, je to taká ta pohodička pre reál. dá sa povedať. <laughs> a, ale ako ale niekto vystrelí, či je, už Real, ktorého to očakávam skôr ako od Barsi, tak... Ne, tak, tak, si zober, tak si zober, že momentálne je Španielská liga mm -hmm. asi najslabšia, Tako aká vás. bola za posledné roky. Takže momentálne tam... tam ja neviem, no tak Real, za aspoň ja to tak vnímam, že Real sa spolia na to, že Barcelona teraz za rok nevystrelí ne a s tým týmom si môže postražiť ďalší titul, čiže proste na čo sa budeme nejako Určite. zbytočne náhliť a zbytočne robiť veľké rozhodnutia, keď teraz môžeme aj skroz tej situácii, a inak mm. dobre to vyšlo pre Real, lebo keby boli v takejto situácii, v pozícii tímu, ktorý by fakt musel riešiť tie posty, čo má smuňoť šakal pár rokov, tak to by bolo určite úplne iné naladenie, úplne iné myšlienky v tom klube, ale teraz neviem, to tak príde, že jo, proste hrajkáme sa hrajkáme. Prehráme prehráme raz, vyhráme trikrát určitá, a tak určitá, možno budeme mať určitá, ten titul, hej? Ale tak, takéto príde úplne uvoľnené, že je pôvoda klídek. Na druhú stranu hm, treba si povedať, že Zidane by mal využiť dajme tomu takéto kľudné obdobie na to, aby, aby proste vybudoval ten tím fakt na pevných základoch a aby to postavil tak, aby bola Barcelona v tej pozícii, že sa silou mocov snaží vyrovnať práve reálu, ako by sa mal dostať do tej situácie, že teraz pol roka alebo 3 4 roka prespí, zrazu Barcelona reál možno reálne už aj obehne, predbehne ďaleko a sám sa vystaví obrovskému tlaku, čo ho môže stať aj krk. Čiže ani Zidane nesmie zaspať a nejako sa zlákať na túto vlnu takú, že dá sa povedať v pohodičke a treba si to pomaličky budovať na nejakých pevných základoch, keďže Reál to má stále dobre rozohrané, nesúhlasím s tým, čo sa udialo cez leto, ale stále tvrdím, že je to, je to OK a vie na, tom, vie na tom Zidane postaviť kvalitné mužstvo. Otázka, ako sa to tomu postaví behom tejto sezóny. Blížime sa k absolútnemu záveru. Luky, klasická otázka na záver. Tvoja ideálna zostava Reálu. Bavíme sa o tom, že všetci hráči sú, sú vlastne fit. Nemusíme sa baviť o forme. Tá formu nechajme takú, aká je, ale neuvažujme tom, že proste Valverde teraz mesiac hmm. mimo Karvachali je stále mimo. Formu si môžeme nejakú ponechať v rámci posledného pol roka tejto sezóny a postav tvoj tím aj formáciu. Asi hmm, 4-3-3. <laughs> Asi ne. S ohledem práve, na krátkodobie bych to dal na dva útočníky, ale z dlouhodobého hlediska potrebuješ pilovať Vinyho okay. s Rodrígem, takže ne. Počekal. A Karvachal, Ramos, Varan, mm. Mendy, pretože nemám na výber nikoho iného. Kasemiro. Um, no. Teraz nad čím váháš? Teraz som až zrozený, nad čím váháš? Dúfam, že je nad Valverdem. Jakože. <laughs> Uh, právě spíš na, nad Krosem, no, právě přemýšlím, si Kros Valverde, a, ale asi, a jo, cross Valverde. Volači. Ale uh, o, Odegarda jsem tam no, chtěl nějakým mm -hmm. způsobem nadspat. Um, uh, viny zleva Hazard to podpíšem, Mátej, ty? Úplne rovnako? Uh mm -hmm. Len FIFA mi vždycky tlačí, si ho sa na ľavé krídlo, ale inak... Ako? Chodí. <laughs> Že na FIFA je vyniesil sa ako ľavé krídlo, vieš, tak mi je to ho <laughs> potom dáva doprava, ale tiež nemám inú... <laughs> na druhú stranu to je to tragická no. z tej pravej strany, možno keby to nemusel kopať na bránu, ale kopať iba na niekoho v 16, tak možno by mu to išlo aj lepšie. Ako ja nemám problém, ani ja sem si ja tam zaradiť, na rozdiel od niektorých členov tejto konverzácie. <laughs> Ale, ale... sa ja, ja ale... Si ja si ale, hm, ale... no v pohode, však jasné, ja, som si kopol. Nie, samozrejme srandujem, proste každý ve svoj názor. Aj, ako nebravím, že ja som si boh, mm -hmm. ale nemám s ním problém v základnej zostave. Mm. Luky, ty si tak ckol pri tom Viniciusovi napravo? Ty si tak cekol niečo, ako by si sa povedal, som povedal toho Viniciusa napravo, že možno ešte lepšie ako naľavo? To mm, -hmm. jo, to tam Nic neráš, takže určite jo. Jo, skúsil by to byť napravo. To je, je to přirozený. No je, a je to přirozený, proste s čím má Vinicius pro, problém. Koncovka, mm -hmm. v čem je výborné, jeden na jednoho. Tak ho skúsiš pravo. Nic nemôžeš stratiť, sa nejak tam na pravo nikto není. Oh, to je kromě, ten kluk, ktorým si povedal, že 40 na bránu dal pekný gól, nahypoval sa. Ne, já, hele, já mám, a já mám Asensio paradoxně jako fakt rád, Mně třeba Asensio se líbí a z těch momentálních hráčů v reálu, tak on by povinným po mně byl, byl pro mě povinný jako souvásil, hned povinným doprava. Já. Jo, že, ale, ale tam šlo spíš o nějaký dlouhodobý ten, že prostě nemůže spolíhat na hráče, který tady tři, tři, roky žije právě z toho, že, že párkrát vystřel z dálky a dal tam šíbu. No. Ale rok z ale... <laughs> No, yes, yes, yes. yes. <laughs> Jo, ale to je dobrý point, je že s Asensiom ako druhou možnosťou rátam určite aj ja. To akože, ja som kritický voči Asensiovi práve presne kvôli tomu, čo povedal Lukáš, že proste Borec raz vystrelí spoza 16-ky, potom je dobrý výkon proti Barcelone, myslím, že práve ten zápas v Barcelone ho tak jeden preslávil, že tam podal, podal fakt vynikajúci výkon a potom z, toho, potom z toho žije veľmi dlho, čo podľa mňa Asensio trošičku aj z toho ťaží, ale do toho sa už nechceme púšťať, Máme všetko, išli sme zhruba 2 hodinky, prebrali sme všetko, čo som asi prebrať chcel. Čiže ja som spoko. Uh, Luky, ak nemáš nič, Matej, ani ty nemáš nič, tak to Luky môžeš klasicky uzavrieť. No a budeme robiť podcast o Barcelone s Honzom práve o novom vedení. Čiže fanúšky a ktorí to náhodou dopočúvali až do tohto okamihu tak sa môžu tešiť na podcast o Barcelone. Mm -hmm. Neviem, či tak boli, možno áno, možno nie. Takže, Luky, máš slovo. Tak jo, díky, díky Maťovi, že tady s náma dneska byl. A ja ďakujem za pozornosť. A vydržil s náma tady až, neviem, ja, kolik je sporo. už, je nejak púlno, mu je Takže, Pol hodiny tak po a... po polnoci. Prosím? Pol hodina po polnoci. <laughs> No, takže tak. A myslím, že to presne tak, jak chcete. Vidíme sa zase u nejakého ďalšieho spíš streamu nebo podcastu nebo nejaký takový fotbalový srandy. Tak pa. Ahojte.